To keľu, to čo je? Akože... KTM 500 má turistický motor, ja to každému hovorím, kto sa ma to pýta. Nejdem to ani dávať dole, lebo to je katastrofa toto. Čo je? Dorazil si zadok na Honde? Nedorazil som žiadny zadok. Prečo si to spravil? Budete musieť niečo spraviť s svojou motorkou, dorazíš niekde na skoku. Hovoríte si, že pôjdete rýchlo na ceste? No ne, taký prdlajs pôjdete rýchlo na ceste. Máte tam 5 rýchlostí na tej DZT, zadre tých 5, toto je najväčší úraz, úplne som si hovoril, že dobre, že aspoň na Sa povie, že jak je moc uvoľnený ten uhol medzi týmto a medzi týmto, hej? A ty nechať 3000 na servis. A jak nás že to za ruky 2 roky, ty? Prosím ťa. 3000 na servis. Dobre. Tak, Akože pozor, tí dizajneri, keď robili tieto motorky, tak to, tam je toľko detailov, čo my ako amatéri... 138,4. 138,4? A sa mi nejak nezdá. Strašne zle spravené. Tak zle, no. Tak To je úplne obuchané, ty kokos, to je... Poď ďalej. To je totálne nahranú, že keby tam viac buchneš kamer, tak máš Však a to pole sme vadí. nešli ani A spodok není dimenzovaný na 40 koní, proste to je robené na ten vrch, aby sa mu to prispôsobilo, takže vy tam dáte hore veľa výkonu a spodok onica alebo kľúka bude trpeť proste. Takže je to brutal deal oproti tenerečke zadretej, ktorá je ťažká. A nehejte tú teneru furt. Ja ju hejtím a bude náš na predaj. To nie je ani za čo chytiť, to je čistý vrak. Hen, 3 vraky sú tu. Čaute. Čau. Tak konečne sme si našli chvíľku času a tuto sme si do našej garáže v Stajebninách donesli všetky naše motorečky, čo teraz v podstate, na ktorých teraz jazdíme. Okrem toho máme ešte tenerky, ale tie teraz nie sú v hre. Takže máme tu KTM 610 Enduro R 2004. Martin tu má svoju Hondičku 300R, či čo to je 300L. 300. A ešte tu máme naše C-moto, ktoré sme už dlhšie o ňom nehovorili, na ktoré sme vlastne nedávno objednávali spojku z Uncle Wank, takže uvidíme, kedy dojde. No a čo dneska chceme robiť je to, že chceme si robiť také teoreticko-praktické video, že po prvom rade by som najradšej zmeral wheelbasey, že aká je vzdialenosť vlastne stredu kolies na motorkách a porovnať ich, že tým vlastne vieme zistiť, na čo je motorka viac robená. Keď je menší wheelbase, tak je to robené na také singláče a také lesné veci. Väčší wheelbase má zase väčšiu stabilitu v rýchlosti, rally a takéto Dakar. Toto už na pohľad vidno, že je celé dlhšie proste a mohutnejšie aj ten rám ako toto. A toto neviem, to bude podľa mňa niečo podobné 610. Potom si ešte odmeráme výšku od zeme, ale nie len takú, že keď to takto sedí, alebo stojí jak na predajni, že tuto majú nejakých, neviem koľko udávajú, ale reálne, že keď si na to sadnem, koľko to klesne, keď si sadnem na toto, koľko to klesne na hento. Ináč je tu taká technická vec, že Martin si sem dal ladený zadný tlmič a predné kartridže a struny, takže je tá motorka vyššia, uvidíme o koľko, ale ty si hovoríš, že tuším o 4 cm, ako Origo. To je taký odhad môj. Ale moto, no. nemám nastavený ten sak, čo si hovoril, tak mám ho dosť tlačený na tej strune. Není to na moju váhu vôbec. No ja napríklad vôbec nemám nastavený zadný sak, to som ešte od minulého vydania spravil, takže toto je tiež prepadnuté, ale nevadí a C-moto, tam sme tuším nastavili, tam sme trochu možno niečo nastavili, ale ani moc ne. Myslím si, že obidve a cca máme na naše váhy cca 38 sak na tých motorkách. No 38%, keď to nastavíme, ale ja to mám absolútne vykrútené, takže to bude mať 40 niečo percent sak teraz podľa mňa. Ja by som si to najradšej zmeral. To není voďo. Ne, ale ja by som to najradšej zmeral, uvidíme, či sa nám to podarí, lebo na to by sme vedeli merať sak, alebo teda prílohu potrebujeme zdvihnúť motorku do luftu, takže možno buď nejako to jeden zdvihne a druhý namerá, alebo tým, že sú ľahšie, možno si nejak poradíme, alebo to hodíme na nejakú vec, čo tu máme. No a ešte taká technická vec, že máme natankované plné nádrže, s tým, že tu je 13,5 litrová nádrž, tu je 8 litrová a tu neviem, to tam nemáme natankované doplná, tam není, tam možno je tretina nádrže, čo sme ešte došli z Bosny. Tam Mne po ceste uletel výfuch troška, takže vlastne nemám tu výfuk, uletel mi. No, nejdeme porovnávať akože váhy ako také, ale ideme skôr absolútnu váhu, že čo píšu výrobcovia v parametroch a porovná to. Máme tu vlastne našu váhu, môžeme natočiť, takúto kuchynskú. A ono to funguje tak, že my vlastne dáme podpredné koleso, podzadné. Je tam trošku technický problém ten, že keď dáš podpredné koleso váhu, tak tá motorka trošku prenesie váhu na zadné koleso, takže ideálne ju podložiť takou istou vysokou vecou, jak tá zadná váha, aby to bolo dokonalé. Ale to sú, na tenerke to boli 2 kg alebo kilo, takže to není. Hej, to sú také detaily. No a tak pozrieme sa teda na to, že prečo pocitovo sa zdá byť tá Honda ľahšia, akože ona je na papieri ľahšia, ale že prečo sa zdá byť ľahšia. Hlavne ma zaujímajú tieto parametre. No a ešte, čo nás nápadne počas toho videa budeme robiť, takže som zvedavý, že určite pozerajte s nami a keď máte teraz nejakú chvíľku miesto večerného filmu, tak poďme teda na to. Ideme si najskôr zvážiť Hondičku. A Martin nám zatiaľ povie, že čo tam vlastne zhodil alebo pridal. No minimálne máš dole celý zadný výfuk, aj zvod, aj katalizátor asi, takže... Katalizátor mám taký čínsky, ale... No dobré, ale koľko myslíš, že to je menej celé? Výfuk, keby som tam mal tú koncovku, tak je to cca 2,5 kg, ale teraz tam nemám ani koncovku, takže to je 3, to mi nevychádza, máme 3, 4, 4,
cca až 3,8 je tam teraz dole. Jak z 3,8? originálneho výfuku. A plus si tam nahádzal nejaké veci, hej, takže... No, plus som tu dal kilečko hore, sem, tu je PET gelový. Jaj, a to kilo až to nie je kilo, Je to kilo. Originál kilo to má, no, ten PET. Jak môže mať ten oný Normálne má 5 kilo, ten blázen. Si dal taký oný tam, mekučky? Taký mekučky som si dal, ale dal som ho do originálnej penny, takže moc není mekučky. Až tak strašne to je zle to sadlo? Tlmič je, tak jak asi bolo na tvoje originálne. Tlmič je tu trocha ľahší, stúpačky troška ľahšie. Ja som pridal ochrany, kryt na motor má pol kila, možno aj viac. A gumy som troška dal ľahšie ako Origo, takže niečo tu mám, odľahčené. Rajdy mám troška ľahšie, gripy troška. Dobre, tak skúsme a potom ten výfuk, to je koľko odhaduješ? Ako? Koľko odhaduješ? No neviem, lebo máš tam ten výfuk, tak ako 140, oni píšu 142. Pozor s tou váhou. Toto ani keď sme dvaja máme dobre, problém. ale aspoň vidím, aký tam bude rozdiel. Teraz je tam 65, no, držíš ju jak? 66 je tam teraz. 66,1 tam takže bolo? uvidíme, drž tú váhu asi. 66,1 je tam. No poď. Drž tú váhu troška, no. No celkom dobrú váhu na predku, ty kokos. To nie je ťažká katenka. No jak to spraviť? To treba akoby posunúť vedľa, No normálne to pôjde, len... Kam to mám dať? Ja ho nechcem posúvať moc tú váhu. Nemusíš nič robiť, ja si to spravím. Ja som trošku vedľa, ale tým pánom... Ty si to... Dozadu si toto dal, aby tá motorka bola akože... Ukáže, jak je to? Je to tak vysoko, je to cca tak, jak tá váha. Tuto na tomto musíme porovnať, je to skoro presne, jak tá váha. Neklame. Takže, OK, tak skúsme, tam bolo, tuším, potom s tým skús čo najmenej hýbať, no dobre, poď. No ja som nechcel tlačiť na radi, vieš. Ja viem, no. Dobre, daj to tak, no. Skús to vybalansovať. A 60... Teraz to ukazuje za nejaké iné číslo, zaujímavé, že predtým tam bolo 67,3. Takže v podstate o kilo tam je viac, ako, ak si pamätám, o kilo, aké to nebolo na hentom. Čo je akože... No, ak som na to netlačil, no. Neviem. Dobre, tak 67,3. Ja už by som to nemeral, podľa mňa je to OK. Takže teraz zacúvame na tú váhu. Hop. No, a je tu... Strašne to lieta, tie čísla. 71,1. 71,2. No dajme tomu. Takto to vyzerá. Takže ak by bolo 71,1 a plus 67,3, tak to bolo? Koľko to je? No rátaj. Pamätám, musíš pozrieť. 71,1 plus... No nič, vyrátajme to. 71,1 Plus plus 67,3, tuším to bolo. 138,4. 138,4? A sa mi nejak nezdá. To je nejak málo, ne? To je nejak veľa. Veľa? 138? No? Prečo veľa? 142 má natankované, tá No, však Honda, ale chýba tam natankovaná. koncovka. Ale chýba tam koncovka. Čak, ale si hovoril, že to sú len 3 kg, nie? No, ne, to sú 1,9, takže Podľa mňa je to dobrá váha, lebo však čo? 140 kg by mala mať, keby má tú ladenú koncovku už na hodinu. No dobrá, s originál koncovkou. 142 by mala mať. A to ja som tam dosť hodil váhy, podľa mňa to zle zmeral. Či? Uvidíme na katenke aspoň. Nemyslím si, že to až tak zle zmeralo, lebo ty tam fakt, že teraz... Vieš, že podľa mňa táto koncovka je ľahšia ako to originál, lebo toto není podľa mňa úplne... No toto dáva 2,5 kg dole, ale tým pádom som tu musel dať nejakú váhu hore a to sa mi nejak Ja nezdá. pochybujem, že ten gelový pád je kilo. No dobre, tak poďme skúsiť KTM a uvidíme, čo to povie. Ja som tu vlastne, včera sa musím priznať, že som tam dal litiovú batériu. Haha. Ale tak to hlavne kvôli tomu, že som ju mal Boli doma. videu, A chcel som vyskúšať, že jak sa to bude správať. Je to cítiť, keď máte... Dôležité na tejto motorke je mať fakt, že poloprázdnu nádrž, keď jazdíte vo offroade. Ideálne 4-5 litrov iba, keď jazdíte akože po okolí, lebo strašne veľa, toto má veľkú nádrž 13,5 litrovú a strašne veľa to ten benzín spraví, keď túto lieta proste túto vysoko vzadu, takže no a tá batéria som zistil, že originál mala 3,2 kg a táto litová má nejakých 860 gramov. Proste nejakých 2,2 kg som ušetril na tej batérii, čo je dosť výrazné ušetrenie. Aj tak je to ťažké. Na plus, vieš čo si dal ty dole na Honde? Späťaky si dal dole. A to isté ja mám. Tieto späťaky tiež nemajú žiadnu váhu, takže to je tiež kilo, vieš, tie späťaky. Ale nezdá sa mi to na tej Honde, že sme to dobre zvážili, lebo... Podľa mňa sme to dobre zvážili, niečo uvidíš. tam váži viacej proste. Ja som dal dole späťaky tiež, to má podľa mňa také kilečko. A čo som si ešte pozeral, a to zatiaľ nejdem riešiť, že sa dá dať dole aj tento kanister vlastne. A ešte nejaké takéto veci, čo sú tu, takže možno nejaké kilečko a pol z toho ešte viem zhodiť. No a samozrejme zvoda, výfuk, to je veľká váha. No. Zober tú váhu, zhodič. No však idem to spraviť. Neviem, či sme spomínali, ale ja som to nepočul. Martin tu má vlastne 100 na 100 gumu, tenku. Vzadu to je taká fakt, že gumička na nejakú 185 motokrosovú. A ja tu mám mohutné Dual Sport gumy, tie MC360, tu 90 na 90 predu. A vzadu 160 na 80, akože oni teoreticky to trošku môžu sťažovať, ale dobre, tak ja tam tie gumy chcem mať, lebo však má to aj výkon, takže... No nič, poďme na to. Váha tu je, narovno si, nechytil som to nohou, no a teraz mi tam lásko nepridaj váhu. Takže čo tu vidíme? Fú, tu nám to nejak líta celé. To
To sa mi nelúbi. 70? Som tam pridal troška, no. Koľko? 69,7? Sa mi nezdá toto, nemôžem mať, jak Honda váhu. Môže, však predok môže mať určite. Ale- To je dosť veľký rozdiel, pozor. Koľko som mal Však 69,7 a ty si mal 67,3. To není veľký 2 kg rozdiel napredu? No, To je blbosť. uvidíme. Není pravda. Takže máme. Tam Honda si mi tam pridal, podľa mňa si to stlačil to. To ne, to si nemyslím, ale však ako, vieš ako, KTM je poradný stroj. Ne, Ne, akože je dosť možné, že ona je ťažká, no a teraz, jak má plnú nádrž, je ťažká proste vzadu, no ja neviem, uvidíme. No uvidíme, ale sa mi to nezdá, Ale minimálne máme dobrý systém, s týmto to sa mi ľúbi s touto paličkou, lebo to podľa mňa merá presnejšie, a keď som tu, počkaj, ešte tam je, že hello. Hello. Keď som ja meral Teneru svoju, tak podľa mňa som si tam nejaké kilečka niekde, neviem, no poď. Stratil. Poď. Sa ti to posúva. Ty kokos. Toto vidíš? O čo je vraj, že ťažšia taká tenka? Dobre, posun to naspäť, lebo ja tu nevidím nič. Takže, 85,7, 85, No. 86, 86,4. 86,4 tam píše. Plus koľko? 70? 86,4 plus 69,7. Tak nejak. 156,1. 156,1? No. Ešte 16 kg je tam A rozdiel. to by sedelo, lebo 156, ja som zhodil 2 kg, lebo oni píšu suchú váhu 149, suchú, hej? A má tu 13 litrov nad benzínu, čo je krát 0,7, je okolo 10 asi kg, nie? Ten benzín má. Môže byť, No, takže to znamená, že to je okolo 159 kg, by mala mať akože mokra, s plnou nádržou samozrejme. No a počkej, a ja som dal dole vlastne 2 kg batérie, takže to máš 157 plus 5, aký 156 a koľko si vyrátal, že má? 156,7? No takže to absolútne sedí. Stupačky to sú, síce som vymenil za radgaráž, ale to je vlastne to isté. 156,1. No, Au. takže to absolútne presne sedí, tá batéria mala 2,2 zhodila a späťaky majú kilo. Takže reálne som zhodil zatiaľ 3 kg z motorky a výfuk by mal zhodiť ďalšie 4 kg by mal ešte možno zhodiť výfuk, takže bude mať... Takto si to hackol? No čo? Si to hackol takto? Sa mi nezdá, že by to bolo skoro trocha ťažšie ako No len Honda. počkaj, ale keby odrátame ten benzín, to by sme si mali napresno ešte vyrátať, ja si to pauznem. Ale rozmýšľam, že keď ešte dám 4 kg dole z výfuku, tak by to malo mať 152. Jak si dostal 4 kg? Však 4 kg, toto Nedáš. celé. Dá, však to je karbonový výfuk, ten Wings, čo tam Nedáš je. 4 kg dole. Dobre, 3 takže- kg dáš možno dole. Píšu 38 na stránke, ale pozriem to. Dajme tomu, že dám len 3, tak máš 153 a tuto dáš ešte kilo dole, toto viem, možno aj 2. Takže to by si mal 152, 151,5 možno. Samozrejme, nemám tu nejaký väčší chránič tento, ale no dobrá, to sa budeme úplne nádrží. Takže keby tam máš polovičnú nádrž, tak to máš nie 10 kg, ale 5. Takže by si mal 140 nejakých 7 kg, alebo 148, keď máš polovičnú nádrž, 7 litrov v tomto. Hej. cca. So 7 litrami s týmto vieš slušne jazdil, lebo to má spotrebu 4,5 litra. Kde nabrala Honda tú váhu? Čo? Kde nabrala Honda tú váhu? Však ale tak Honda to, však ty si to sám hovoril v jednom videu, že to má, no, takže Honda má 8 litrov, pýtal som, že toto má dokonca 9,5 kg v benzíne, lebo 13,5 krát 0,7 ako keby litra je iba 9,5 kg a toto má 8 litrov nádrž krát 0,7 je 5,6, 5,5, takže je tu v podstate o 50% viac ako keby váhy v benzíne, ale nie je to až tak akože výrazne. Hej, nie je to až také strašné. Takže keby máme rovnaké, keby máme vlastne 8 litrov, tak ja by som si odrátal vlastne 4 kg by som si mal odrátať. A to znamená, že keby teraz mám 156, tak by som mal 152. A bez výfuku 140 nejakých 9 alebo 148. Hej, keby takto to odrátame. A ty máš vlastne, koľko si hovoril? 140. 140. No takže 8 o 9 kg je to ťažšie. No ale minus ten gelový pad ešte má kilo. Gelový ped ja mám tiež onesel. Nemáš gelový Dobre, pad. ale musíš ho tam mať. Máš to tam No, proste, nemusím tak- ho tam mať. OK, no tak máš gelový ped. No ja mám ešte batériu, ty nemáš, no. No, však vidíš. Ale tak ja zase, pozri sa, tá motorka principiálne má oveľa väčší motor a všetko. Takže ako vidíte, tak tá váha podľa mňa v týchto dvoch motorkách, tak není, že pocitovo, keď sa ti zdá byť Honda ľahšia, tak ja stále si myslím, ja som si to uvedomil na CF-mote, že stále si myslím, že to je o tom, že jak je vysoko tá Áno. motorka, nie o tom, jak je až tak ťažká. Lebo toto CF-moto, ideme to zmerať ešte? Ideme, jasné. Ja viem, že sme to už robili. A táto motorka mudrovania. je citeľne ťažšia Dobre, na však tam mám pocit. 13,5 litra Ale nádrž. citeľne, ak ju takto Pozri sa, tlačím, kde je tá nádrž, pozri sa, jak Počkej, vysoko to hoci je. kde ju tlačím, hoci ak sa manevrujem, tak je citeľne ťažšia ako Áno, Honda. ale pozri sa, Citeľne. kde to je. No. Ja viem, že Však akože to ešte ideme porovnať. Ja ti len hovorím, že je to vrak, no. ide o to, že ak je to vysoko a vlastne CF-moto ako keby tým ohekovalo tú váhu, že ono je strašne nízke. Čo je? Čo mi zároveň vlastne vadí, lebo ja tým, že som vyšší, tak ja neviem, no mne to proste vadí, že to je také nízke. Ja to nebudem zvyšovať tú motorku. Takže to je vlastne CF-moto, sme nejak 195 kg namerali len s plnou. Ne, to nameral Watchmeister. Len pozor, my sme spojka. vlastne, ja som z toho dole dal aj toto, no. Tuto je taký kilový alebo kilo a Hej, polkový. spojka tam je ale ne. Hej, takže to CF-moto teraz bude ľahšie, lebo tam Ideme je rovno tretina. Teraz sa to ťažko meral, neviem koľko je tam benzínu, no. Ale tak však Rovno ideme zadok namerať teraz. vyskúšame, že koľko to tam bude, no.
A tu sú tie ľahké čínske gumy tieto, no to je zase ďalšia vec, ale zase pozor, CF Moto má 4 kg batériu, no, takže praskneš na váhu. Hop, čakaj. Musíš to posunúť trochu dopredu, lebo tam vôbec nič nevidno. Takže 93,7, 93 tu píše teraz. No 93. No, OK. plus. Tenera mala tiež nejak tak, tuším, 93, no dobre, skús sa dopredu. Ja som tu vtedy v lete, keď sme tu boli s Lukášom, tak ja som tu vlastne vážil moju vyladenú teneru a hej. No, počkám, zase tu hello, lebo si mi to roztrieskal. Táto motorka má tendenciu mi vždy padnú na zem, nechápem prečo, pri tomto sa mi to stalo, zase mi skoro To padla je taká, vieš, že ona je taká síce nízka, ale taká ťažká nízka, vieš. Taká roztečená do boku. Ty kokos. No. Čo, nemôže to mať takú váhu v práčke? Má, akože ono je to vyvážené. Počkaj. Martin, čo robíš pre Musíš Boha? držať váš, ak sa mi to zošúklo. Čakala si to mal dať trošku viac dopredu, ne? To ti povie, poď si manévrovať ty s tou Ja sa sviňou. tvári, že keď to bolo nejaké úplne ťažké. Však je to extrémne ťažké. 93,5, 93,4. 93 tam daj, no neviem, teraz je tam zase viac, neviem, čo s tým robíš. 93,5 tam daj, no, lieta to. 93 tam daj, lebo už to myšľaj, do No, 93. 186. 186? Hej, ale 186 s tým, že No, tu je tam asi tretina benzínu. No, Ukáž tretina to. benzínu. Zapni to. Len teraz je trošku posunutá, vlastne nie je posunutá, ale ono to má dosť veľkú nádrž 17 litrov, takže keď tam je, dajme tomu len 4-5 litrov benzínu, To je málo. tam, no možno 6 litrov benzínu tam je, tak to má 4 kg, alebo tak, 3,5, takže to máš 190 a plus toto vzadu je, hej no tak, 1-2 kg zadu, no. ale tak sa mi to nezdá, že je to nejaké ľahké, ne? 192 je ľahké, však v papieroch píšu 185. Ne, ale ľudia, akí narátali 195, tak neviem, čo tam rátali tí ľudia, možno tam mali padaky na tom, to sa mi nejak nezdá. Tak my sme ten benzín možno zle odhadli, možno je tam viac, ťažko povedať, no. Ale čo sme tu dali ešte preč? Nič. Takže táto motorka je v podstate na papieri, keby má 192, dajme tomu, tak je vlastne oproti 690 na 159, ale bavíme sa o rôznych množstvách benzínu. Dajme, že 5 litrov do každej motorky, alebo teda tých 8. Tak ak je tu tých 8, tak je tam 5,5 kg, hej? 8 je tu, 5,5 kg, to znamená, že prežívaš tú váhu. 152, Moc ju a tak tu som prežívaš. už aj tunil tú batériu, no, takže Moc ju stále je to o 20-30 prežívaš. kg ťažšia motorka. Len sa mi ťažko rozpráva a ráta, vieš. Moc prežívaš tú váhu, už toľko neprežíval, lebo odvážime teba a uvidíme, ako budeš mať váhu. Stále je to principiálne o 30, skoro až 40 kg ťažšia motorka. Ale ako ešte na konci prerátame tú Hondu, lebo sa mi to stále nezdá, že som moc tlačil Ale vpredu. prosím ťa, dobre to je. Ja mi sa to zdá, však to je normálne. Nebudem mohutná zdržiavať motorka. teraz video, ale prerátame Pozri sa, to aké ešte. mohutná. No dobre, ale to chcem povedať stále, jak sa opakujem, že jak je to vysoko, daj to tam, jak sme to mali a ideme zmerať, že Citeľne vlastne ľahšie. koľko je to od zeme. Mňa až tak nezajíma, že koľko je od zeme, keď takto stojí, lebo však to je o ničom, vieš, to je nič, ale zmeráme, že keď si na to sadneš, ja mám teraz nejakých 85 kg a keď mám gear, tak možno 92, uvidíme, alebo 90 možno, keď si sadnem a Martin nechce o tom hovoriť, ale myslím si, že mám minimálne 90 kg. Videl si, tak som to zdvihol? Hej, videl som to. Či na 600 Tak áno, bez toho výfuku sa ti to ľahko zdvíja. No, dobré, čo som chcel? No nič, dajme meter a musíš to nejak mi pripraviť, aby som ťa vedel natáčať a zároveň ťa merať, keď na tom sedíš. A dáš sa dopredu a dozadu a uvidíme, jak to bude. Že koľko to bude od zeme a potom vlastne... Takže takto ma zmeráš, pripravím ti to. No niekde treba nájsť nejaký bod rovnaký na tej motorke a na tejto, aby sme vedeli... Ja mám problém, že Najnižší vlastne... bod proste nájdi, no. Ja mám problém, že tento kryt je strašne ďaleko od rámu. Čiže ale teraz mi 610 to... má kryť tiež. No. Ale teraz mi to zniží dosť svetelnú výšku. Vidíš, už mám teraz 35 a to som No nastavený. tak 35, dobrá, a to je nič. To je dobrá svetelná výška. Dobre, Pozor. však nájdeme bod tu niekde. Ale to nemôžeš takto merať, keď to musí Ja viem, byť však pod vzduchu. tu namerať si tu takto a do stredu Tak to počkaj, merať. ľahšie bude, keď ty to budeš merať a budem natáčať a budem na tom sedieť. Ja mám tých 80, teraz mám 88, jak som naoblikaný. Ježiš, má takú váhu. No dobré, a kam si sadnem? Ja sedím teraz, Normálne si sadni jak človek, ne na to. tak jak si mám sadnúť ako malú motorku, jak človek. Takže nohy Aha. cca hore. No meraj. Ruka hore. Nestlačaj to. Nestlačam to, že normálne som. 25,5 to má. 25,5 má výšku, no keď na tom sedím. 25,5. Čo je akože, No 25 až 25,5 to čo je má. menej ako moja tenera, no. Takže tak asi. A pri tom papieroch tam udávajú nejaké crazy čísla. Čo ešte takto zmeráme? Teraz keď sedím, tak skúsme ešte zmerať výšku motora. Že kde sa nachádza napríklad hlava. Že ja neviem, či sa to dá nejak zmerať, rozumne, to je asi také trošku už vymýšľanie, Amatérske, ale... ABS-ko a takéto veci, kde sa 72. nachádzajú. Daj tam presne nejaký bod, že kde to meráš. 72 to vidím. Kde, toto tu? Či... Vrch vekov. Toto, hej? Hlavy valca, hej. A ono je trošku, ono je tak 72. dokrýva, tak skús merať niekde. Ale dobre, to sa nedá na presnosť merať. More...
72, 71, Okay. 72. No nádrž ešte zmeraj, že kde sa nachádza asi väčšina benzínu, ja neviem, kde to tu je, ale to je, 103 to je niekde tu možno by si to v strede. 103 je tu vrch nádrže. Vrch. No, OK, len neviem, dôležité, kde je asi väčšina, ale 103 a toto sa nachádza, kde asi, nejaká ten chladič. Tam ide o tie výšky, aby proste človek vedel povedať, že kde čo je, no. Kde chladič, vrch chladiča je cca 91. OK, no to si nezapamätám, video si zapamätá. No a teraz správame to isté na 610-ke. Ježiš, krásna 300. Len tá hovorím, že tiež nemá teraz ani sagy, ani nič. Šegy. Ty hekuješ tým krytom. No táto je vyššia, no teraz cítim, že je vyššia tá Hekuješ motorka. tým krytom? Nehekujem ničím. Ale motor neoklameš krytom, vieš. Teče ti motor ináč. Viem, no. Neteče mi motor, to je len ten... Chceš to počuť? Chcem to počuť. Chceš to počuť, hej? No. 23. Tak nájdi tam poriadny bod. Nehľadaj tam najnižší bod. Ale ja hovorím, že ja nemám nastavený sák momentálne. 22,8. No takže 23. No, takže, 22,5 je to. 22,8. OK, no. 22,8 alebo 22,5. No však môže byť, ja ti hovorím, že ja nemám nastavený ten sák. No dobrá, zmeraj ešte on, ale vyššia je proste. Ako posedovo... Áno, máš vyšší rám. Áno, sedánko aj vyššia, hej no. Zmeraj ešte motor, že vlastne kde sa nachádza hlava. Kokos, ale tu není vidieť hlava, nie? To musí Tak z druhej strany. to mekanik Tu z nejaký. druhej strany je to vidno, pohode. Nejaký mekanik, keď to tu bude opravovať. A dobre to je, bože, tam to on dáš dole airbox a som to mal takto, neviem, či Ale ti funguje tá 610-ka? stále nefunguje. 70, nejím s tým, 76. Koľko bolo hen? 76 tam tiež bolo niečo 70. 76 alebo 77 tam bolo. Zaujímavé, že či ak to má Honda, má aký motor, ty kokos vysoký, či Dobre, čo. však poradný drtický motor. Ale ona tam má ale menší ten oný, tú hlavu aj ten pies. No odmera ešte nádrž vlastne, dobré, ale tá nádrž ona ide až pod sedánku dole, no. Akože väčšina je tu, ale podľa mňa je tá nádrž vyššie, no, principiálne. 91. No nie asi vyššie, akože väčšina benzínu je Henta možno bola vyššie. to okolo cca. Hej, no a tak. chladič je, tuto napríklad je ABS-ko, tuto vpredu, ABS modul je pod týmito vecami. Tu má iba jeden chladič, ne? Áno, má to jeden veľký chladič, no. Akože niekde tam, no. Akože podobné asi výšky. 78. OK. Možno aj nižšie to má ešte niektoré veci, som prekvapený. Tak áno, Ja lebo- ešte trošku nastavím sák, takže ja keď nastavím sák, tak ona sa ešte trochu zdvihne, Hej. no. Takže bude trošku ešte ťažšia. Sa ti, hej, zhoršia vlastnosti trocha, lebo však nemal by si mať 23, nemal by si mať menšiu mať výšku 23. ako Honda Moto na Môžeš motor. mať menšiu výšku, Honda má Tenerka si písanú hovoril, väčšiu. koľko? 27, to si dobre meral? Teneráčka má 27, Neverím. keď na nej nesedím, no. Ale áno, tenerečka mám strašne vysoko, lebo ja som prehnal tú strunu. No, tuto to je jasné, no. Toto sa ešte pobavíme, dáme diskusiu, ešte to premerám. My sme toto minule s Lukášom merali, no. Len tuto tiež neviem, jak je to Ty nastavené. kokos, to je pri zemi Však normálne. áno, tak preto je to aj obuchané. Bo je to proste, preto je to ľahká motorka, no. 19,8. 20. 19,8. No, ešte. Niečo okolo 20, nevidím Len tam pozor, na 610 ten kryt je tiež, je tam ešte medzera medzi motorom a krytom a tu není. Tuto je proste tam tá vaňa, je tam absolútne Je to na tom natlačené. kryte, hej, takže tuto je tá nižka, tu je ten motor ohekovaný v tom, že ukážeme si to ešte presne Kokos, tá váňa je strašne zlato položená. Ja ti to Ty kokos, ukážem. jak je to obuchané? Však áno. Daj to dále, ja sa tam pozriem, mechanik sa tam No pozrie. ale odmeraj ešte výšku motora, ten je tiež tým, že oni to úplne položili dole, preto je tá motorka v úvodzovkách taká ľahká, samozrejme dole kopcom tú váhu cítiš aj všade. Cca 70. No 70, takže nižšie je ten motor ako na obidvoch motorkách a Toto je dobre vysoko tá nádrž. Wow. tak tá nádrž je niekde tu, vnútri. Áno, ale keď dáme veko, že budeme merať vrch, No tak to veko, to je turistická 100 nádrž, no. 104,5 je to cca. No, tak to máš na Honde. No, hej. Na 610. No, ale to som chcel povedať, že tuto, pozri sa, jak je ten motor, že my sme to ešte na výstave hovorili, že tuto, na tejto strane to není vidno, ale keď sa pozrieš na druhú stranu, tak tu máš proste tú olejovú vaňu a vlastne kad je tam dole, no. strašne zle spravené. Tak zle, no. Tak To je úplne obuchané, Pozor. ty kokos, to je... Poď ďalej. To je totálne na hranu, že keby tam viac buchneš kamer, tak máš Však a to polové sme vani. nešli ani úplne až také ťažké veci, hej, pozri sa, jak to vyzerá. Pozri sa, kde tuto nemáš nič medzi To je tým cestná plekom. motorka, to nemá nič spoločné s offroadom. Akože, ako dobre, no ty keď nechodíš nejaké skaly, ale pozor, my sme neboli nejaké úplne ťažké, akože boli sme ťažké veci, ale nešli sme po skalách. Hej, no akože išli sme po skalách, ale neboli také skaly, že by sme cez ne fyzicky nejako... No fyzicky sme Manuálne, tuším cez jednu prechádzali. no a tuto keď sa pozrieš, tak akože tuto, pozri sa, jak to spravili. Že tu ten motor je výrazne ďaleko, pozri sa. Ja som tento kryt používal rok, som ho rozbíjal a vydržal a... Tuto Martin, tu sú minimálne 3 cm, to je podľa mňa Áno, ešte tam máš vyššie aj na gumik, Honde. vidíš, tam máš aj gumičky. Hej, tu máš gumičky Keď to ešte, narazíš, no. tak neurobíš nič motoru. To je úplne, to sa nedá ani porovnať, to je ešte 30 preto to má takých úvodzovkách nízke one, lebo tam sú ešte 3 cm proste krytu. Aj tuto, vidíš? Preto to je vysoké sedlo to má. Hej, no jasné, ten motor je celý oveľa vyššie. Že celý motor má tento spodok, má proste tu dole, hej. Preto je vlastne v úvodzovkách tak ľahké. No a Tenera to tiež má takto urobené ako 610, preto je ťažké, lebo
Tenera má ešte veľkú medzeru medzi týmto a ešte aj vysoko, ja mám silnú strunu aj vysoko. Škoda, že ju tu nemám, ale to sme robili v tom videu. No a ešte poďme pozrieť Hondu. Honda, na tejto strane to moc není vidno, ale tiež mám pocit, že je to bližšie k tomu krytu trochu ešte. Ale tak máš tam Ne, rám. vieš čo, ty máš spodný rám a na Honde to je dosť dobre správne, tento kryt, ten Acerbis, obyčajný plastový. Akože On je to vlastne- podobné asi. Hej, on je tu vlastne... akože vieš ho preburiť, ja nehovorím. Máš tu kryt, akože tu keď buchneš poriadne kameň sem, takto, tak keď sem pacneš, tu není žiadny kryt, tu není nič, tu je odtek na vodu, tak tu to pacneš motor. OK. Hej, takže určite to není stále na nejaké hard enduro a nejaké veci, ktoré si možno niektorí ľudia myslia. Však áno, pointa je na 610 je taká, že proste ty keď si to trošku nastojíš ten preload a ty keď na nej stojíš, samozrejme keď vidíš nejakú veľkú prekážku, tak sa dáš dozadu, dopredu, že ty s tým robíš, takže ty nesedíš jak cicinka, jak ja keď som si na to sadol a že proste to bolo úplne na zemi, vieš. Ale to je dosť, 250 keď máš, keď si na nej, podľa mňa je to dosť od zeme. To je normálna výška, hej? Lebo enduro. Na papieri, keď je takto, dobre, poďme ju zmerať Ale takto sranda je, ešte. že ty máš vlastne aj vyššie gumy, jak ja. Ja mám vyššie gumy, Máš však ja viem. 140 to je 100 na 100, takže to máš Áno. 1,2 cm vyššiu gumu cca. No mám, no. Takže aj tak Ale to máš nižšie. ja ti hovorím, že tam nie je nastavený preload, ale Honda má na papieri výrazne, toto má len 270 papierov, Honda má tuším 300, alebo niekoľko, pozrieme to. Nemôže, máš ja normálne tlmič. A ty máš ešte aj ladenú strunu a máš to nastavené, takže... No, trocha sa to prepadne, ale nemala by mať 300 Honda určite. No ne? pozrieme to, toto zmera takto ešte, len neviem, jak ťažko sa to merá, lebo ten kryt hovorím, že je tam veľká... Jak takto chceš merať? No takto to iba zmeraj, keď nie je zaťažená, no. Nič to nepustíš. Ale neviem, že či tam nie je proste veľká medzera, no, teraz. Akože teda myslím medzi motorom a tým krytom, no. Počkaj, tak, 27. 27, no. Tak to potom sedí papierovo. Ale ten motor je reálne až o 300 začína niekde, o 3 cm, vieš. Na tej Honde, ty si akože teraz to by dvihni- to nemalo vadiť. Vyhni iba tú Hondu takto. Ako? Hej, Vyhni ju iba tak. teraz by to nemal vadiť tá struna, že lebo na to nesedíš, vieš, takže to je jedno. No, 30,5. No, takže ona je o 3 cm a to máš ešte v podstate... Dobre sa to prepadá. Neviem, či máš nižšie gumy. Musím sa tak nastaviť. Mám nižšie o No centimetr. tak zmeraj. Zo srandy som zvedavý, že nejak to skúsme zmerať tú gumu. Ja ju asi zdvihnem, aby to bolo zarovno. Tak mám tým pádom zle nastavený sak, ne? Dosť klesne tá motorka. Tak kto nemá nastavený zle sak, no to by sme museli... Lenže ja mám na tárke nastavený dobrý sak, aj tvrdé jak grid, takže neviem, či to je úplne dobrý nápad. Teraz som to poslal do Tech 377, pozdravujem. Typek úplný profik. A 9,1 mám gumy. 9, jak Vrch gumy. 9,1? Ne, ja som myslel, že od zeme, keď to... Ja som meral iba výšku dezenu. Ja, okej. Ja som však myslel, že podľa od mňa- zeme to Ale celé od zeme, jak zoberieme. tam odmerať na presnosť? No to sme odmerali, či? To by si musel ísť takto cez kývku a to by sa ti krížil meter. Z druhej strany, no okej. Musíme No. odmerať iba dezen, výšku. Akože máš možno pravdu, že keď spočítaš dve strany, tak... A plus záleží, jak to máš nafúkané, vieš, no. To je... Ale tak ja mám nafúkané normálne na... Ja mám nejaký jeden bar tam mám, no. No ale vidíš to tu hneď. Tu je to 9,4. A keď na druhej strane 9,4 dáš, tak máš... To je menej, jak máš ty. Nie, ja mám 9,1 som mal. No, tak to máš nič, to máš To iba... máš 0,3 z každej strany. To máš 0,6 cm. Zo spodu a z hora, ne? No. Mala by to byť krát 2. To akože to nie je až taký veľký rozdiel. Ale však dobre, však to môže Máš viac odrané gumy, to preto, lebo ty máš tu 40 na 7. Jak však to sú nové gumy teraz. Jaj. Teraz som ich tam nahodil. Nemyšľaj si. Dobre, ale to je komplikované takto merať, len pointa je taká, že ty máš 100 na 100 a ja mám 140 na 80, ale tam na to sú tiež kalkulačky. Viditeľne to nie je až taký rozdiel. Oni tuším hovoria, že to je 1 cm alebo tak, že keď 1,2 tam zmeníš. to vychádza podľa ChatGPT. No áno, ale to keď máš 150 na 70, tam je väčší rozdiel. 140 na 80 versus 100 na 100 som si ChatGPT Áno, robil. teoreticky, ale tu veľmi záleží od toho, aké máš drápaky a tak. Ale zase tie drápaky sa stlačia, keď si v teréne. Ale tu už sa bavíme fakt o debilinách, že toto už by som povedal, že tu by som to zastavil, lebo tu už je to hladina. Áno. No a okej, no takže dobrá, CH-moto, čo tu chceme merať? Nič. Takže tu len ten motor, že motor je tu proste nízko, tá nádrž je tu, oni aj tu nádrž spravili tak, že nešla do výšky, ale šla proste do šírky tá nádrž, no. Takže keby je vysoko jak na tenere, tak by bola ešte vyššie v podstate, už by nemali skam. No, CF Moto akože pocitovo, keď sme boli v Bosne, tak bolo ďaleko ľahšie ako Tenera. Áno, len potom si šiel dole kopcom a cítil si tú váhu na predku, proste sa to celé prepadávalo. Hej, ale stále to bolo ľahšie ako Tenera. Keď som išiel na Tenere po tých skalách šmiklavých, mokrých, tak som mal taký pocit neistoty na tej Tenere s tými ľahkými offroadovými gumami, že nechcem to opakovať. Keď Len vieš, CF-moto nemá vôbec nastavené stlmiče a súpe na mäko a na tenerke máš 95 strunu zadu a je proste absolútne vysoko. Tá tenerka moja má 270 od zeme, takže aj tvoja bude mať. Keď na nej nesedíš, 270, a CF-moto má 200.
To je proste jak offroadová, to je jak nejaký offroadová motorka, proste len plus 100 km. Jak 610 má výšku od zeme, Tenera, hej? Teraz, keď ju mám nastavenú, takže... To je normálne, že keď chcete Teneru, tak začnite chodiť do posilky a... Ja som to meral s Lukášom Máte 2 metre. Môžem vám poslať video a tam bola Tenera o 6 cm vyššia, jak chce moto v bežnom stave. Tak. Ale vďaka tomu aj neubucháš spodok a má to iné jazdné vlastnosti. Hej. Ale povedz mi, že kde reálne chytíš nejaký spodok alebo niečo na tete. No Dajme tomu, že tá motorka na tomto sme to chytili. Takže... Tá motorka má svoj účel. Akože ten kryt to prežil, hej, ale pozri sa, jak to vyzerá. No. Je to obité, akože hej, len. Podľa mňa najhoršia vec, čo sú na tejto CF-mote z výroby, sú tie bezdušové kolesa. Hej. Lebo ak ste sa učili alebo počuli niečo o rotačnej hmotnosti, tak strašne veľkú úlohu, ja vlastne sa tu hrám s Hondou s rotačnou hmotnosťou, a strašne veľkú úlohu má na svedomí rotačná hmotnosť, čo sa týka zrýchlenia, brzdenia, menenia smeru a všeobecne pocitu pružnosti. A oni tu proste dali bezdušové kolesa, ktoré sú tak skoro možno o 2 kg ťažšie to koleso jedno, alebo o kilu niečo ťažšie ako štandardne ako dušové koleso. A podľa mňa to tu robí zlobu na tej motorke a tie tlmiče to nestíhajú. Ale na druhej strane zasa je tu jeden kotúč a jeden strmen. Na Tenerke to má 2 kg, minimálne 2,5 kg má kotúč a strmen jeden. To som si ja dával dole. Ale to je brutálne cítiť každé kilo. To je vyskúšajte zhodiť 2 kg z kolesa, keď to dokážete a uvidíte, aký rozdiel to bude zadu, vpredu na tlmičoch, aký pocit budete tá na litiová batéria není úprimne, akože je to taká cool, že chceš to mať na papieri tie kila, ale reálne, však daj toto dole, aby som mi ukázali. ChatGPT povedal, že cca 6 kg, 1 kg na rotácii hmotnosti, 6 kg statických, takže... No pozri sa, ak mám plnú nádrž, aby sme neklamali. Toto len daj hore. Toto len potiahni, daj to dole. Teraz som tú batériu, neviem, to robiť jednou rukou. Ja som neviem, čo chceš spraviť, ale už viem. Pozor, aby sme to nenaloval. Ne, fakt, lebo tam je to na to citlivé. Takže tá batéria, akože ona je vysoko, že pozri sa, že ak je vysoko, hej, že absolútne skoro úplne hore na tej motorke. Takže tie 2 kg tu niečo spravia, ale absolútne to neurobí nič to, keď máš na kolese. Tento box má 1,1 kg. Hej, no to keď tam dáš ten radgaráž, zhodíš, lenže to by som nechal na iné video, alebo vôbec, že prečo to nie je dobrý nápad robiť. Samozrejme, pozri, ako reáciu jednotku to má veľkú. No dobre. Dobre, normálne reáciu jednotku to má. Zvláštne reáciu jednotku, nejakú menšiu tam dať. Hej. Ja som to rátal, že ja mám starú 610 2013 ešte doma a ona nemá ani ABS-ko vlastne. Hej, že ona vtedy si nemusela mať motorka ABS-ko, to bol posledný ročník a to ABS-ko má 2 kg alebo 1,5 kg s hadičkami dokopy. Plus v podstate má nejaké ľahšie veci. To nemá vlastne ani, iba to ABS-ko. Keď chcete vedieť, že prečo Honda je taká ťažká, tak keď som ju rozoberal, tak každá jedna časť je tam brutálne ťažká. Toto prepačko malo tuším 1, niečo kila. Táto je malý kúsoček, hej. To je proste na tejto Honde, preto je taká pomerne ľahká, lebo celá váha, tá masná váha, poriadna, neodľahčená je dole. Skoro najväčšia hmotnosť je dole. A vlastne na tejto motorke nie je už odľahčené a na hentai je odľahčené všetko. Takže keby vyrábajú z tých materiálov 610, čo z Hondu, tak by mala minimálne 170 až 180 kg tá 610. Však vyrábajú Hondu, normálnu 250 tú ostrú, nie? Áno, ostrú a tá má normálne, že 100 kg, hej. No však áno, a keby sa bral nejakú elektroniku, tak dajme tomu 110 by mala. Takže o toľko to ťažšia je táto turistická Honda, čo sa týka motoru. Podľa mňa aj ten motor, ja keď som všetko rozoberal, tak všetko je také dosť low-costové, alebo ono to vydrží, ale keď sa na to pozriem, všetko, čo som rozoberal a pozrel som sa na to, tak to vyzerá strašne vtipne. Akože všetko opracovania tak vyzerá dosť vtipne, ale ložiska tam samozrejme sú tie Kojo alebo Kajo, alebo jak sa volá, tie japonské. Tam tie tie kvalitné tam sú ložiska, ale všetko vyzerá, Kyoto, keby to... Či ja neviem, Kyoto? No niečo také. Také mesto, no. A všetko tam vyzerá všetko ladené, čo som tam dal, vyzerá bombasticky. A všetko, čo je originálne, vyzerá jak vrak zo tu máš tiež ten kanister, pozri sa, tu máš celkom na dobrom mieste, jak ten rád, takže tá váha je tam. Dá sa spraviť, robia tu ľudia, ale... Ináč, na tej 190-ke, možno sme to spomínali, ale ten tlmič je vlastne tuto, aj kývka ide až sem hore. Tuto niekde bola kývka a tlmič, že tu si mal, takže tá váha tuto, aj tlmič, aj všetko je tu dole a na tej 310-ke tá váha podľa mňa vyššie, na tej Adventure R, čo bola. Určite áno. Tak podľa mňa tá motorka som veľmi zvedavý, ako bude, ale má dosť vysoko tú váhu, pozor, to je vysoká motorka. Ja som to pokazil s týmto gelom, tu pozri, 2 kilo. Hore úplne. Prosím ťa, toto je, kilo, okej. Tvrdé to je skala. Je to tvrdé, no moc to nepomohlo, lebo som to nemyslel, ale tu je baterka, nie tu, ale na druhej strane je baterka, tu je filter z tejto strany, tu je baterka, tu v tomto mieste je baterka, takže tá baterka možno kilo, 2 by som si nedal dole, ale není moc vysoko. Na to som ešte zabudol, že ty tu máš tento toolbox, naradím, a ja tam mám tiež na 610, to ešte ukážem kde, a ešte toto tu máme, toto sa dá tiež zhodiť, to je minimálne kilo a pol. Tento toolbox je tiež minimálne kilo. Takže tu vlastne, na 610 je na rade tuto vpredu, tu je skryté, pod týmto treba dole tento plás, ale však to je otázka len toto vysunúť.
A druhá vec je, že toto tu tiež váži minimálne 1,5 kg, takže to som chcel ešte. Že aby som toto dokončil, tak ja som vlastne Martin ma prerušil, hovoril som o starej 670, že ona nemá ABS, ktoré je tu, ktoré má minimálne 1,5 kg, tieto hadičky aj ten modul. A vlastne ešte nemá tam ani ten toolbox. A toto mám na nej tiež spravené vlastne vzadu. Mám tam litiovú batériu a vlastne celý ten box tam není. Takže ona, a plus tá stará 670 má menšiu nádrž. Pozor, ona má 12 litrovú nádrž a celkovo je taká užšia tá nádrž. Hej? Takže ona je ešte akoby ostrejšia tá motorka, že ešte ľahšia. Takže pocitovo tá stará 670, keď to narátame, jak je vytunená, tak má akože, ona nemá ani tieto veci tu, čo tu sú tieto, neviem aké emisné veci, tak to tam tá stará nemá. A je to proste o niekoľko 5, 6, 7 kg ľahšie aj na pocit, že keď si ju proste takto prehadzujem alebo dávam dole, tak je na pocit ľahšia motorka. No. Takže, ale tak to je otázka, že aj z tejto to v podstate vieš, ja som na tým rozmýšľal, že aj z tejto by si vedel spraviť tú váhu. Koľko eur si musíš pripraviť? Čo? Koľko eur si musíš pripraviť? Vieš čo, nie je to až také drahé. Ja skôr riešim to, že keď to máš v záruke, tak by som to nerobil. No poprvé, ten Radgarage box tam nebudem dávať, to už sme sa bavili, že to nechcem tam dávať, lebo to pokazí. Vieš to namapovať, ale čo som si študoval, to dám narýchlo takú súku, že keď tu urobíš veľký otvor, takto, ktorý tam ťahá vzduch, tak potom máš všetok výkon a krúťak na spodu a na vrchu nebudeš mať nič. To je cítiť, že tá motorka je slabšia na vrchu a na spodu je moc silná a moc je proste agresívna vo offroade. Tento box spraví to, že pekne sa tu na spodku máš menej výkonu, čo je fajn, lebo ťa to nezabije vo offroade a na vrchu, keď to potočíš, tak ťa to vytrhne, čo je presne to, čo chceš. Takže ten box by som tam nedával. Samozrejme to treba namapovať, keď tam dáte ten box, bez mapy neexistuje, aby ste si tam dávali žiadny iný airbox, jak tam je. No, takže to ťa niečo stojí, ale airbox by som nemenil, ale toto ťa nestojí veľa, toto ťa stojí 70 eur, toto keď chceš zaslepiť, toto tu a vyhodiť kanister, to stojí 70 eur na to zaslepky, to je nič. Taký 1500, ne celé? Ne, toto stojí 70 eur a výfuk to aj tak riešiš, to je 500 eur výfuk. Musíš ale dať namapovať, keď si No mal by si dať namapovať niečo. Takže plus 600 eur. Ale to nemusíš len mapovať, toto keď dáš preč, nemusíš mapovať motorku. Hej. Toto je nič, toto ale je tak len... výfuk najviac váži aj tak na tým. No tak výfuk najviac a toto tiež 1,5 kg, to ťa stojí, neviem, 150 eur a dobre, tak si narátajte nejakých 1500 eur. Není to 1500 eur, akože keď neriešiš mapu, čo nemusíš riešiť, keď máš tento box, tak ten výfuk, keď si tam necháš ten DB Killer veľký, tak teoreticky nemusíš riešiť mapu, to si chcem otestovať. Takže nebude ťa to stať veľa, do 800-900 eur. Akože samozrejme, potom si tu upravuješ nejaké stúpačky a veci, ktoré ťa bavia, ale nie je to nejak, že veľa, hej, zhodiť váhu z toho. No nemáš tu potom moc čo zľahčuješ na tejto motorke. No nemáš, lebo tá motorka je perfektne spravená v tom, že má odľahčenú kývku, odľahčené komponenty, ale zase nie je to tak odľahčené, aby sa to pokazilo. Nie je to, že ľahké jak enduro ostré, hej, že stále je to vydržné, len je to odľahčené oproti bežnej turistickej motorke. Tenere napríklad, ktorá má všetko ťažké. No prečo ne? Hej. Dobre. No ja som chcel povedať ešte tej Honde, lebo raz už moc keca. A určite všetkých zaujíma viac Honda ako ten vrak. No neviem. A chcel som povedať, že z výroby to má Excel rafiky, aspoň to je asi jediná kvalitná vec na Kde tejto to má motorke. Excel rafiky? Má. A čo sa mi strašne ľúbi, tak má brutálne ľahké kolesá tá Honda. Keď som hodil gumy, že jednak tie Orego gumy sú veľmi, veľmi ľahké. Vyzerajú by tie štipice a také ľahučké. tie kolesá sú slabé. brutálne ľahké, až na tú rozetu. Tá je samozrejme robená na výdrž, takže tá je dosť ťažká, ale tu idem zmeniť. Ale aj ten predné koleso je brutálne ľahké a v podstate aj tlmiče sú dosť ľahké. Tie kolesa vyzerajú byť ok, len ja mám taký pocit, že toto je také, neviem, no tak na tú Hondu je to ok, no na tú cenu a tak, ale toto mi prídu skôr tak z AliExpressu, keď si objednám kolesa na útraby. Alebo na niečo, tak také mi to presne príde, tie kolesa. Nezavidím, mám ľahšie kolesa. Nezavidím, ako tieto kolesa, keď sa na to pozrieš. Tak, uvidíš Tak, koleso. jednak sú širšie rafiky a pozri sa, vidíš tie špice? Podľa mňa sú tu, aj toto, aj tie niple sú tu väčšie. Ale vieš, prečo to tak je? Je to väčšie, fakt to Ale vieš, vidím. prečo to tak je? No, prečo? Je to preto, lebo máš väčší výkon, takže musíš mať väčšie špice a musíš to byť celé hrubšie, aby to vydržalo ten krúťak. Ja chápem, že to tak je. Že toto není hráčkarské, ale toto je robené na pomer 20 kW. Áno, len ľudia potom hovoria, že tá Honda je ľahšia, neviem čo, dobré, ale to je celé robené na ten výkon, vieš, že tam tá 610 ako stále je tam obrovský rozdiel. To není, že to je trošku o pár percent, to je reálne, že toto má 65 koní na zadnom kolese, alebo 60, no tak 64-65 koní a hento má 20, koľko, 22-23. Takže to máš 200% väčší výkon na tej motorke. Ja viem, že v teréne, keď ideš pomaly, je to jedno a keď ideš do 50-ky v teréne, je to jedno, ale reálne ideš po ceste a proste táto motorka stíha s hociakým super autom do 150-ky s hocikým a... Počkej, máš gumy do 130 a chceš stíhať do 150. Tak do 130, no. Ale pointa je taká, že s týmto ideš na ceste a cítiš sa jak alfa samec na ceste a na tej Honde ideš na cestu a cítiš sa, že si na Honde, 200-300. No. Jo. Vymyslel, že by sme mohli porovnať zdvíhanie motoriek od zeme, lenže samozrejme to je disciplína, ktorá mu vyhovuje, lebo po prvé tam má miniatúrnu nádrž a po druhé tu nemá výfuk, takže jasné, že to zdvihne. Pozri sa.
No pozerám sa, len hej, nič tam teraz na tej motorke nemáš, takže OK, no, dobre. Hej. Je mi jasné, že na 670, keď mám 13,5 litra benzínu a mám tam výfuk originálny, tak pozri sa, ak vyzerá ten výfuk, no, ale však kľudne. Takže ešte raz to ukážeme, lebo som ťa tu prerušoval, že vieš to zdvihnúť, no to polož na zem. Už to nedám, už ma boli lakeť, už ma puklo mi lakeť. Ale prosím ťa. Proste ste na výlete, hej, máte nejakú batožinu, samozrejme, keď tu máte 30 kg batožín, tak OK. Ale takto sa to proste padne niekde, ideálne hore kopcom. Mohol si to nehať položiť na zemi, že aby si to Ale to ja mám vidieť tú novú stúpačku, že tam mám? Sa pôjdeš o tú stúpačku a v teréne čo? Nič v teréne, to nemôžem hádzať. Tak poriadny turista. Takže jednou rukou viete vyhnúť Hondu. No len môžeš to položiť úplne na zem, ale dobre no. No, takže to je rukou... Keď máte 90 kg, ste muž, ktorý má 180, tak a nič na ne není, ani výfuk, ani benzín, tak 1 kg. Počkaj. To tam nedávaj. To sa musíme dať. To už si zabudol, jak sa to robí. Jak sa to môže asi robiť? Neviem. Normálne. Dobre, ale ja ti hovorím, že to mám plné na to. Ježiši! A výfuk originálny. Počkaj, neží mi páne tá motorka na zem. To by to nemusela, no. Tiež tam mám stúpačky, Počkaj, sekám ma chrbte už. Dobre. Akože je to citeľne ťažšie, ale nie je to až také strašné, hej. No, keby si vo Frode a máš tam normálne 5 litrov benzínu, ako ja viem, že na tete môžeš mať aj 10 litrov benzínu, keď ti padne, nehovorím, že ne. Že teraz si vyskúšaj rýchlo Hondu. Ale tak jaká je šanca, že som to mal v ruke? Jaká je šanca, že tam dáš 13,5 a hneď padneš niekde proste za pumpou, vieš, akože však dobre, no môžeš sa dostať, ale... Akože toto je jak hráčka, fakt. Však nie, lebo tam nič nemáš, no však vidím, že máš hráčkarské gumy, hráčkarský motor bez výfuku a však dobre, to porovnávame neporovnateľné motorky. Akože není to ťažké, keď to porovnám, počkaj ešte toto. CMO to je zase nízke, no to tiež bude relatívne. Ale tak... Bude relatívne nízke. Čo je podľa teba zlé, tenera, ne? Ne, však podľa mňa všetko dobré, len sa nedá porovnávať tie motorky. Vieš, že to je, my robíme niečo, čo možno dúfam, že z toho niečo niekto nájde informačne, ale a tam ešte nemáš ani žiadny benzín v tom. Nejdem to ani dávať dole, lebo to je katastrofa toto. Tak akože, OK. Vieš čo, ja som to dával z uhla, že som to nedal ku zemi, ale keby to dal ku zemi, tak to nedviem plán. Počkaj. Radšej budem dvíjať kyble, stavať mi na chceledi. Alebo na lamoštave. Kokos, no. Takže je to citeľne ťažšie, troška ťažšie od Hondy a Honda vyhráva, jasné, že. Takže, ešte tak, keď sám idete na TED určite a bojte sa, že by vám to niekde mohlo padnúť do rokliny, berte Hondu. Áno, to sa nás pýtali ľudia v komentároch, už to fakt chcem nejako uzavrieť tú tému, že za mňa toto je ako keby skúter do offroadu. Hej. Že ty proste, že keď niekto mi napíše, že idem sám jazdiť niekam do offroadu, hej, niekde na výlet do Bosny, tak akože sorry, ale ja neviem, či viem s dobrým srdcom odporúčiť niečo nejak túto Hondu. Takže dobre, keď si fakt, že skúsený, už si to spravil viackrát a veríš si, jak náš kamarát, s ktorým si píšeme s Robom, ten aj na AEP chodil, aj na šeličom, tak OK, ale keď ideš fakt, že sám a máš také priemerné skilly alebo slabé skilly a nemáš doma jak Robo, že ďalšie 3 motorky na enduro a neviem na čo a 670 a 500 a dvojtakt, tak ako potom fakt nemá zmysel ísť na niečom inom jak na tomto. Akože ja viem, že CMoto, že je to ľahšie jak Tenera a neviem čo, ale tiež by som si nešiel sám proste niekde do nejakých terénov, niekde do Bosny, do kopcov. Hej, lebo toto je istota. Tá Honda to je istota. Čo sme robili tu? Čo sme robili tu? Tu sme natáčali, jak kotviť moždiny na našom druhom kanále Lamoštav a kľudne si môžete ísť pozrieť to video, je to online. A ešte stále na ňom beží súťaž ináč. Neviem, možno už to niekto vyhral medzi tým, ale je tam súťaž na tom videu. A je tam taká súťaž, ktorú vy určite budete vedieť vyhrať, lebo je to súťaž nasmerovaná pre našich fanúšikov z motorkového kanálu. Takže... A je to súťaž, o ktorej vlastne nikto nevie, lebo sme ju tam ani poriadne nezadali. Povedali sme ju tam, ja sa divím, že to nikto... Môžete vyhrať moždinky z celú sádu plus vrtak špeciálny na ne, tento. Wow. Takže my až na tomto kanáli Lamoštav, čo máme, tak my tam robíme skoro v každom videu súťaže a už sme poslali za koľko výhru? Možno za 60 eur, 70? No, možno aj viacej, však len ten meter stal 38, takže minimálne za 80 eur sme už poslali výhry a tie výhry sa budú stále zvyšovať, ak budeme mať viac subov a videní na tých videách. Tak odberateľov po slovensky. Wow, tak odberateľov. Takže určite si to chodite pozrieť a dajte nám tam odber. A hlavne nás uvidíte pri niečom, čo je niečo zaujímavé z inej sféry. Čo nie sú motorky, takže... Nie len pri motorkách trápoším, ale ešte aj pri iných veciach. Takže hej. Hrať výlbez na motorke a výšku stúpačiek od zeme, lebo to ma tiež celkom zaujíma. Neviem, že či to není lepšie normálne zdvihnúť tú motorku, že ja ti ju proste zdvihnem takto. Čakaj. Keby máme tú lepšiu kameru, tú vlogovaciu, musíme si to kúpiť, aby som mohol tam aj ja byť aj ty. Teraz by to mal byť narovno, tá motorka. No a ukáž mi ten... Jak niekto nám nadával na kanále, že prečo nepovieme tomu, že to je rázvor, či jak sa to povie. No lebo ja proste si to študujem jak wheelbase, keď pozerám fora.
To je jediný dôvod? 147, ale neverám úplne presne od osy Pulse, ale je to 146 alebo 147. Ináč mimochodom, ešte zmerajme jeden wheelbase. Koľko? 167? 147. Zmerajme, že keď si na to sadnem, že o koľko sa to skráti. Lebo v podstate ty, keď máš mäkké tlmiče alebo máš zlé struny, tak tebe sa výrazne skracuje ten wheelbase. Samozrejme, aj keď si zmenšíš motorku, že si... O centimeter sa to cesta. O centimeter? No a ešte ľudia, čo robia, že si napríklad... Centimeter. Ťažko sa to merá, lebo mi to skáče ten meter, ale... Hej. Centimeter a pol cesta. No to je náš dosť dobré, lebo to majú endura takéto, ostré endura, majú takýto wheelbase. A ešte čo ľudia robia, že toto si spustia viac a potom vlastne sa ti zostrí ten riadiaci uhol, čo ti vlastne urobí motorku, že rýchlejšie zatáča, ale je menej stabilná v rýchlosti. Aj? No tak to je jak na bicykli, že ty si expert na bicykle, vieš, že toto keď si dáš vyššie, tak sa ti zmení tá geometria, hej? Aj keď si znižíš motorku, ty ju síce akože dorovnáš geometricky, ale aj tak sa ti zmení Keď si to znížiš, tak by si práve, že mal mať Jak to je? No keď máš tlmiče takto nakoniec uchytené, tak by si mal mať menej dotačavý predok. No však to hovorím, že ak tu ide o to, že sa povie, že jak je moc uvoľnený ten uhol medzi týmto a medzi týmto, hej? A teraz, keď ho máš hore, ten uhol viac uvoľnený, že si ako keby jak na čopri v odzovkách a tým pádom máš väčšiu stabilitu v rýchlosti, lebo v rýchlosti je vždy väčší wheelbase lepší, v rýchlosti. No. Aj Desert X má napríklad 1,6 metra wheelbase, aj Tenera má 1,6. Preto sú to veľmi stabilné motorky v rýchlosti, ale ako náhle sa to spomalí, tá rýchlosť, tak KTM 890 má len 1,53 m. 1,53 m má, no, má menší wheelbase jak Desert X, jak Tenera. Preto je obratnejšia v offroade, aj keď má väčší motor jak Tenera. Terénna offroadová turistika. To je jak 670, len taká... Takže tam pekne si nájdi ten stred. Máme to rovno, tak. No to je 150 a pol. Malo by to mať 150, no, podľa parametrov. Áno, no, takže už toto máš o 3 cm, čo je dosť veľká zmena. A ja si na to ešte sadnem. Iba o 3 cm? No však áno, to je veľká zmena. Ja si na to ešte sadnem s môjim úžasným nenastaveným tlmičom. Predok napríklad sa vôbec nezasunul, zadok sa iba zasunul. 149. No, takže tiež centimeter to spravilo. No, pozor, 3 cm je veľká zmena. Áno? No, áno. Halus. To je veľká zmena. Napríklad niekto, keď má Dakarovú motorku alebo proste si ladí motorku na rally, tak keď si o 2-3 cm vie zvýšiť wheelbase, tak sa celý vytešuje, že je to oveľa stabilnejšie. To keď si pozrieš fora, keď si čítaš všelijaké fora, tak vlastne ľudia, keď tunia motorku na rally, na preteky, tak oni proste fakt sa snažia čo najviac zvýšiť ten wheelbase. Lebo táto motorka má perfektný wheelbase na rally out of the box od výroby, ale keď tu ešte porobíš veci, aby ešte, napríklad sa sem dávajú, že iný zdvih, že má 250 a ľudia si tam 275 vedia spraviť, že zdvihnú tie tlmiče. A vtedy sa zasa má ten uhol je väčší, lebo sa ti zdvihnú tlmiče, takže máš zase väčší wheelbase o 2-3 cm. Hej? A stále je to menej ako Tenera, ale tak Tenera je principiálne väčšia, stabilnejšia motorka. Hej? Toto je zase ako keby, je to iné, je tam zase iná váha, to sa všetko zaráta. Ale toto je v podstate, preto je to Dakarová motorka, má veľký wheelbase. No. Poďme si ešte... A tá Honda je skôr jak enduro. Fakt jak ostré enduro má wheelbase cca. Poďme si ešte vyskúšať... Nepozrieme ešte toto? Čo? C-moto zo srandy, už keď sme tu. Aj, môžeme, no. Ja ťa natočím, lebo ty už si to meral. A potom by som chcel pozrieť, jak dokážeš vytočiť rajdy. Môžeme, no tie rajdy to málo na 610, ale tak to není motorka na enduro, no. Nejaké ostré enduro. Jak dám mu, ne? Meter. Neviem, však skúšaj. Tuším, sme to s Lukášom merali. Môžete na druhú stranu, ináč možno ti to bude ľahšie. Tu to vidím, že to je podľa mňa ľahšie na tejto strane. Toto má tuším tiež iba nejaký 1,50 m alebo tak. Možno aj menej ešte. 1,52 m mi to vychádza? Môže byť 1,52 m, no. Tak ešte keď si na to sadnem. Toto je v podstate... Centimetr ti vždy stlačí dole. Nemusí to byť vždy, no záleží, jak to máš nastavené, jak je Ježiš, to toto mám motorka. teraz, počkaj. Hej. Toto je tiež taká menšia. No a ináč toto je zaujímavé, Kove 800, nie 450, ale Kove 800 má tiež wheelbase 1,5, jak 610. Tuším, to má taký wheelbase, takže... Čo sa tu nevieš tým hrať? Ne. Teraz mi vyšlo ešte viac. Koľko som vtedy hovoril? 152 si hovoril. Teraz je tam... Možno som sa natiahol tu nejak. 155 je tam teraz. Čo? Ale však tu ideš nejak do kríva, ne? Ty, zri sa. No dobre, dajme tomu, že tam je 152, OK. To aj sedíš, to si môžeš prečítať na nete, oni v tomto moc neklamú. No a ideme si pozrieť ešte ten ride. Tak ten Že Honda to vyhrá hneď. Bo víš, to je motorka, jak sa patrí, ale... Tak áno, tak Honda má menší radiátor, no. Ona má iba jeden radiátor. Na 610 je tu fakt problém, že ja som to skúšal trošku toto nastaviť, ale no ukáž to. No nemáme tu uhlomer ináč, ale...
No ale tak z pohľadu, kokos neviem. Takže nie je to až tak katastrofické na tej 610-ke, jak to niekto preháňa. Nie je to až také strašné. No je to menej určite. Ale takto, keď to menej, vidím, tak je to o dosť menej, akože, ale hej, je to tak asi o 20% menej. Než na toto v úvodzovkách trpeli aj Betty, Endura Ostre, že mali tiež horší ride, ale... Ježiš, do tejto strany to vôbec nemá ride, hej, lebo tam proste sa to nedá nastaviť, no. Hej, do tejto strany, ne? Tak ale zdvihni to, možno ti to pôjde viac. Ne, nejde to. Nastavil som to. A ešte tam je nejaké miesto. Počkaj, pozor. Trošku ešte by som tam vedel dať. Možno ten šrob mám zle nastavený. Počkaj, pozor. Šklnka benzín. Akože je to horšie do tejto strany. Ukáž. No, Honda to má výrazne väčšie na tejto strane. Hej. Len to som chcel dopovedať, že nie je to až taká katastrofa. Pokiaľ chodíš hard enduro je, ale toto má byť stabilná motorka. Zase aj to, že má menší ride, ti robí tú stabilitu. Čiže že pri najhoršom, keď sa ti vykrúti predok, tak ti nevystrelí tak ďaleko. Vieš, aj to je vlastne výhoda. Vždy, každá motorka na niečo stáva, každá motorka má... Poďme ešte tie stúpačky, lebo ja som mal pocit, keď sme jazdili na Honde a na 610, že normálne som chytal stúpačkami spodok proste, z nejakého dôvodu. Normálne, že sme išli v offroade a keď sme prechádzali nejaký výjazd, tak som proste chytil... Nesadaj si na to, nech to je oficiálne z výroby. Však oficiálne, keď si na to sadnem. Teraz je ja tam mám znižené stúpačky teraz na 610, teraz je tam ale... zlý sak, vieš, to by sme mali... Nevadí, ty nemáš zlý sak na tomto. Nemám. Nemáš, ty máš dobrý sak, však ty si mal pôvode sak. Ty tam už nevieš moc nastaviť. Pekne to zmeraj. 30... No sadni si na to. Však sedím na tom. 32,5. 32,5. No, od spodku stúpačky. Takže môžeme to zmerať, keď na tom nebudem sedieť. Ale po tu. Ja mám tiež teraz, tu mám zlý sak a mám ich znížené, pozor, to sú tie Radgar znížené stúpačky, neviem o koľko, 2 cm tuším sú znížené. No, normálne vyrovnaj motorku. No. 31,2. Takže tak podobne, ak máš ty teraz, 32,5 mám ja, a ty máš 31 niečo. No teraz je to podobné, zaujímavé, ale keď tam boli Origo, tak boli vyššie, to si pamätám. Lebo s týmto som chytil proste, niečo som chytil, keď som jazdil s tým. Možno si išiel bližšie ku onemu. Alebo sa ti možno stlačil v nejakej jame viac tlmič. Je to možno. Ale na motorke sa menej stlača tlmič, vieš. Hej, ten tlmič síce keď sedím sa viac prepadne, lebo nemá sak, ale tento sa zase viac tlačí, netlmí toľko. Hej, akože, hej, no je to taký turistický. Áno, to je pravda, že ja som vlastne šiel rýchlejšie a mne sa dorazil vlastne zadok a tým pádom som chytil vlastne, hej, preto vlastne nevieme mi toto porovnávať. Ale nie je tak, myslím, ale že išiel dole. Preto sa to ťažko všetko porovnalo, my to všetko robíme teoreticky, aj prakticky, len problém je, že v offroade tento tlmič sa zarazí oveľa rýchlejšie ako tento tu. Tento má oveľa väčšie dorazy, takže čo je? Dorazil si zadok na Honde? Nedorazil som žiadny zadok. Prečo si to spravil? Budem musieť niečo spraviť s tvojou motorkou, dorazím niekde na skoku. Ináč musím povedať, že fakt to bola dobrá kúpa, to musím odporučiť, jak hejtím od Radgar ten box, čo je tu, tak toto musím povedať, že bol som sa na tom previesť trochu dneska a výrazne to mení všetko na tej motorke. Treba to mať. Celkom sú krátke tie stúpačky. Ne, ale je to úplne iné sa na tom jazdí. To je akože, ja som to tiež odmietal, ale... To majú 10 cm. Počúvaj, vieš čo je na tom brutálne? Že keď ja mám tieto stúpačky, tak viem kolenami chytiť, o sedánku si viem chytiť motorku. Keď som ich tam nemal, nejak mi to nešlo, lebo jednak si viem dať ďalej nohu a do kríža si takto pekne chytím vlastne toto. Keď som tam mal Origo stúpačky, tak fakt som nevedel proste. A ešte pod natočiť toto sem. Zle sa mi na to myšlo, fakt odporúčam tie stúpačky. Honda má iba 8 a toto má 10 a pozri sa, stúpačky. Pozri sa na tú sedačku, aká je tlstá na Honde, aká je na tvojej motorke. No neviem, či je také tlsté. Akože tuto, napríklad tuto sa mi strašne neľúbi na tej Honde, že tu nemáš nič, že tu je jak na tenere, že pozri sa, aký tu máš uhol. To sa mi neľúbi. No dobré, a tuto čo? Tu vpredu. No. Takže ja keď ale tu máš nohy cca. No neviem, či tam máš 22. Kde máš? Však tu máš stupačky, tu si s nohami robíš. Nemáš ich trošku tu? To je jedno, tu 20 cca. Takže tuto je to podľa mňa dobre spravené. To skoro prekážajú tie plasty. Tuto práve, že nohami sa pekne opieraš o toto. 19,5. Ale o toto sa opieraš tu, Hej, čo ale si nenameral. sranda, že 19,5 má toto a hen to má 22. No ale daj si na to nohy, tu sa perfektne, ja keď sa tu postavím na toto. Však ja viem, však toto je tlsté na Honde. Môžeme natočiť, keď chceš, ale poďme natočiť, aby som ukázal. Ja teraz nemám síce na sebe gír. Keď mám normálne chráničia gír, tak túto presne, na moju výšku, sa takto pekne, od toto presne tu sa takto chytím. A úplne to... Keď som mal tie iné stupačky, tak som bol takto proste nejak v lufte, tie originálne, že som nevedel, teraz mám presne koleno, mi to vychádza, že o toto meké. Ale dobre, nohu daj na špičku, choď na stupačku. No však dobre, okej, no som. Ale teraz je to zle, lebo som tu do kríža, ale keď mám chránič, tak presne túto sa viem chytiť takto pekne o to. Takže strašne sa mi ľúbia tie stupačky. Aj celkovo na to, že nemám žiadne riser, lebo nemám rád riser, tak normálne, keď ich mám, tak viem na tom proste normálne stáť, že mám aj vysretý chrbát. Keď akože teraz sa to nedá na stojane, ale dá sa proste s tým ísť celkom rozumne. No. To sa mi ľúbi na tej Honde. Hej, len rajdy máš strašne dopredu nastavené. Rajdy mám pohode. Na mňa je to pohode, tie rajdy. Na tej Honde, aby som sa tu neprekočil, lebo ty tu máš... sa strašne na Honde. Do keľu, to čo je? Akože,
Hej, no, že vidíš, že tuto proste, pozri sa, kde máš nohy, ne tam, kde si to ty meral, tu ich máš, pozri sa, kde, hej, tuto máš predu nohy niekde v ríti, takže čo tu je, tuto, vieš, no, tuto, akože vieš sa tu chytiť, nehovorím, ale pohode, len mne sa neľúbi na tom, že tu, jak mám ísť tuto dopredu, proste takto, keď sem dať nohu, vieš. Čo, normálne sa až dopredu. No takto sa dáš, na 60-ke je super to, že má rovné sadlo a to je čistý huligán, dneska som tiež chodil po asfalte a proste ideš pekne do zakruty. Pekne takto si dáš a takto proste chodíš nohami jak na Až by som onom. takto dával nohu. No ale je to super, že proste Strečuješ na tej motorke? máš proste huligán, vieš, že máš proste enduro, vieš. Teda supermoto, máš štýl. Toto je čistý supermoto štýl. Toto je perfektné, že vieš na tom fakt chodiť na tomto sadle. To je fajn. Na C-mote akože no, hej no, ja som dosť vysoký, takže A to je prečina no toto. ako není to až také zlé, no keby je človek trošku nižší, tak je to v pohode, no. Akože není to. Až na ten tlstý predok. Ale nevieš sa tu dobre chytiť, no je to také, hej no, tuto je supermoto štýl, že takto si dám nohu a sa mi zasekne nádrž. Hej. To už vyzerá zle, keď to robíš, ne to ešte ale. Ak je to, ja neviem, ja keď takto mám tie motorky vedľa seba, tak proste, neviem, no toto C-moto, no však kupujte, no, keď máte na to záujem, ale Ne, však dobre keď mám tieto dve motorky takto, že ktorú by som zobral, tak je to jasné. Keď máš rozpočet 15 000, tak môžeš kľudne zobrať toto. Prečo Ale keď 15 máš... 000? Jak 15 000? No 15 000, lebo vieš, je to KTM, tak musíš si nechať 3 000 na servis. A jak naseží to za ruky na roky, ty? Prosím ťa. 3 000 na servis si musíš nechať, Vôbec. 2 000 na doplnky. To vôbec nie je pravda. A pri CF-mote kúpiš za 6 A 400. rozpadne sa ti spojka a potom nevieš kúpiť. spojka sa ti rozpadne, keď kupovať. nevieš jazdiť v Bosne. Hej, a musíš toto celé kúpať za 1000 eur. A toto si Po 2000 kúpiš, kilometrov. do Hamba, ty 5 kokos. a budeš do toho musieť dať ďalší liter a pol minimálne. A potom stále máš toho motorku s 22 koňmi. No takže... Však ale 22 konia aj mali šaševe narobiť divadlo, vieš, ak sa hovorí. Toto čo je za spojku? Toto aj to niečo spojkuje? Ale... Tak to je mekšia jak hydraulika na tej tvojej motorke. Jo. Chcete pozrieť, že akože je to možno hovadinka, lebo nemáme nastavené možno tie sagy, ale myslím si, že je to v pohode, že koľko má vlastne zdvih tá motorka. Ako keby, keď na tom sedím, hej. Ja ináč si potom samozrejme ešte pritvrdím zadný tlmič, ale... 21,4. 21? No. OK. Úplne z dola, keď idem. No sadni si na to normálne, No, človek. na to sedím. 21,5, no. OK. Toľko ne, tam treba ešte dorobiť. Lebo 250 píše Jo, od dobré, ale výroby. 30% máš mať sak. A No. 25 na 30% padne, tak to máš cca. Neviem, či predu máš mať 30% na tomto. Všade máš mať 30%, ne? Neviem, na TR-ke to vôbec nesedelo, to viem, že tam to bolo barzi. No neviem, však keď sa hovorí bežne, že 30% sak, tak No na zadný tlmič sa to dá veľmi dobre určiť, ale na predný je to... aj tým. Na predný je vieš čo problém, že kde si, že keď si na prednom kolese, akože počkaj, dám to takto. Keď si na prednom kolese, tak je to iné ako keď si na zadnom, záleží kde sedíš, vieš. Isto to dobre tlačíš. Hej, 19,5. 19,5 no. Takže vidíš, aký je tam rozdiel, že Honda píše koľko, 240 zdvíži, čo, a to si tam vlastne už vytunil aj tie one. 23 má takto bez ničoho. Tak hej, aj tak je to stále ešte Počkaj, opreté, ne, no. teraz si zosadol. 24,5 má. Tak áno, lebo je A vysunutá, to no. tam je ešte doraz asi 2 cm, takže reálne máš 170 zdvih použiteľný. A toto, To je halúzina. keď takto vyťahneš tú motorku, však áno, však to má úplne zdvih, keď na tom... 170 vyhýba použiteľný? No. Tak málo, Na ne? tom preto na TR-ke v podstate iba 210, ale keď máš dobre nastavené tlmiče, tak to je dosť oproti takýmto motorkám. Tam ide fakt o ten valving a o to nastavenie. Čo robíš? Pricvikol mi Sme robili video o tom, jak sme testovali metre, že sme ich tu hádzali odtiaľto, takže môžeme aj tento skúsiť ešte. A tento nebudeme. 24,5 máš tiež, však ja. 24,5? No, takisto, ale máš o 2 cm viac, keď na to sadneš. Hej. No tak áno, a Skúsi to ešte raz na to sadnúť, lebo podľa mňa si klamal. No neklamal som, však normálne si sadneš do stredu a vybavené. Jak som mal klamať? Fakt, akože záleží, kde sedíš, ale však, čakaj, tak, dám sa, ja sa tu tak naonzím. Ty, naozaj je to teraz iné, chlapče. Čo? Je to iné. Jak? 20,2 máš teraz. Bože, no tak... No, som takže to máš moc krajak som to- Honda. moc som Honda to má preprúžil. 19,5. Hej, hej. Vidíš? To ti tiež prepadlo. Čakaj, dobré, ale tak Honda aj toto majú podobné písané, vieš, takže len ty už pozor, 25% pozor, máme ty sa- tam už máš ladené struny aj nastavenie. Ja mám jednu ladenú. Dobré, ale však to je ladený vpredok, takže ja tu robím jednu vec. To ladenie v predku môjho stalo 260 €. Nejde o to, ale ide o tú strunu, hej, že ako máš tvrdú strunu. Ja tu urobím jednu vec, že otvorím toto a dám tam jednu podložku naviac a budem mať správny sak a bude to dobré, vieš, takže... No ale dobre, ja som tam nedal najsilnejšiu strunu, lebo ja som chcel vlastne normálnu
tvrdosť motorky. Nechcel som Ja ísť tiež. bočne a nechcel som mať odfajčené ruky z toho, takže... No ale pointa je taká, že Origo Honda, keď je, tak je minimálne o 4 cm nižšie ako táto. Takže to nemá, že 190, ale to má 100, možno 50 výšku, alebo aj menej. Hej? Tak sme hovorili. Je to skúter, stále sa bavím o tom, že to je offroadový skúter. A CF-moto čo? CF-moto neviem, koľko má mať. Ale skočím na tom lavicu, tomu ver. Dobre, choď skákať, keď to potrebuješ robiť. Len pozri sa, kde sedím, tu sedím na zadnom kolese, tam som oveľa... Vieš, prečo to bolo nižšie ten sak? Lebo som sa dopredu posadil viac na 610. No ešte na Honde Som chcel, aby si... Ne, na Honde sa nedá dopredu, tam máš Skákal si limit. tam na tom, jak opica. Tuto si úplne, mám nohy proste rozpučené na zemi, ty kokos kolena, to je strašné. 17. A daj tu má dosť veľký zdvih. Tak 17, no to je nič moc. Tak ja mám 19,5 a hen to má halus, ne? No, hovorím, že tuto, pozri sa, kde sedíš. Keď sa na to pozrieš, tak to tu Vzadu. mám riť tuto, Hej, no. na zadnom kolese. A tu, keď si sadnem, tak tu mám riť tu. Tu sedím, pozri sa, kde na kývke. Takže si to mal väčšiu váhu proste na predku. Vieš, tuto si všeobecne viac sedíš. Tam je vpredu. väčší wheelbase, takže podľa mňa je posunutá od rite je posunuté viac predok ďalej. Oproti tej Tá KT. motorka má, poďme ešte zmerať kývky, že aké sú dlhé, lebo aj to vlastne robí tú stabilitu. Tenra má extrémne dlhú kývku, tým je známa. Tam napríklad ľudia, tuším, menili kývky, sa mi zdá, ale to sú také hovadiny, že to už, neviem, OK, nemám ten meter, takto. 60-40 sa. No dobre, ale to si nemal presne, či? Dobre, nemal som to, jak sa to dá merať Z presne? druhej strany choď. Nie, tam je reťaz. To nevadí. 65. No až to až potiaľ to, hej? Hej, 65 kývka, no. 65. Toto má tiež dlhú kývku, to vidím odtiaľto. 67. No, to má ešte dlhšiu kývku, jak chcem, no to ti hovorím, že to je stabilná, to je proste rally motorka, no. No toto je najväčšie rally strepičke. To má kývku, že one, plné náhody. Odkiaľ to mám smerať? Škala je to Honda. Čo robí? Musíš od toho stredu, ale od toho šrobu, no. Ne, od toho šrobu to máš? Šišmaria. Merám dobre? To nemeráš určite dobre. Áno, merám, tu je koniec kývky, presne, hen tuto. No neviem. 60,5. Okay. 60,5. Takže o koľko menej? O 5 cm? No, cca no. Kokos dosť. Áno, je to obratnejšie zadu, no. A menej stabilné. Takže vidíš to, že síce o 3 cm má menší wheelbase, ale kývku má táto o 5 cm dlhšiu. Takže je to viac ako keby robené na ten... Ale vieš čo, to je aj preto, lebo máš výkon, Hej. aby ťa nevydiehal na zadné Určite. a hovadinky, tak to musí mať, vieš. Hej. Takú Ne, akože pozor, tí dizajneri, keď robili tieto motorky, tak tam je toľko detailov, čo my ako amatéri, aj to, keď niekto napíše, že vytuníš si Hondu, že zmeníš tam hlavu a prevrtáš a takéto veci, dobre, však môžeš to robiť, ale proste tá motorka má stavané, to ne, ale tá motorka Sorry všetkým, ale podľa takto, mňa... ten typek, čo to posiela, nejaký Big Rock Moto, tak to je čistý youtuber, to je jeden z najväčších vlogerov v Amerike, on z toho proste žije, on z toho má veľa peňazí, takže jasné, že ide robiť to, že ide prevrtávať Hondu, lebo to bude mať najviac videní na YouTube, lebo však to všetci na to čakajú, No. ale v realite tá motorka proste je taká, aká je, no. Takže môžeš si tam vrtať, čo chceš, môže to byť zábava, ja tiež tuním Teneru, tiež vymýšľam, ale v realite proste kúpiš jednu motorku a tá je výrazne lepšia. Mne sa nelúbi na tom to, že základ tej Hondy je proste vrak. Akože, sorry, ale ja to mám, mne sa to ľúbi tá motorka, ja nehovorím nič, ale slovo vrak patrí k tomu, že to opracovanie a tie základné veci sú tam proste strašne ťažké a všetko je tam, aj tie tlmiče, to sú, však ty povedz, to sú tie iba obyčajné z 80 rokov. Sme zistili, že to sú dumping rod tlmiče. Dumping rod proste. To Dumping, je, lebo sú typy tlmičov, že máš dumping rod, že tam je iba taká tyčka, v ktorej sú dierky a to vlastne, jak cez to preteká olej, tak to robí ten dumping, že tam nie sú ani planžety. Preto som robil shortku, že sa to ľahko robí, lebo tam nič, to si urobíte doma, tam máte dve záražky a vy vyťahnete jeden spodný, horný máte, oni sme na ne našrovaní a dali sme to dokopy a hotovo. To není ani open cartridge, proste to je technológia, ktorá bola niekedy v 70 rokoch vymyslená a open cartridge bola až v 90. Takže toto je klasická open cartridge, aj henta na CF-mote, ale tuto je fakt, že dumping rod. Ale je to lacné a funguje to. Je to lacné, funguje to, ja som s tým, akože relatívne som s tým dosť spokojný, že viem ísť na tom rýchlo na tej No motorke. výhoda je taká, že A ty je to vlastne aj tak na komfortné. tom nevieš ísť rýchlo, takže to funguje. No. Hej, no na ten výkon je to dostačujúce a je to komfortné a išiel som po koreňoch a nič som skoro necítil na tej motorke, zároveň mi to neodskakovalo. No Takže... dumping rod, proste o tom sú teórie, že ona vie byť dobrá buď tam alebo tam. Že ty vieš nastaviť, že buď aby to bolo dobré, že to bolo mäkké pri pomalých, alebo tvrdé pri rýchlych, ale nevieš nastaviť obe. To je proste to je nevýhoda dumping rodu, že tam vieš nastaviť len ten tlmič, len aby sa správal jedným smerom. No. A na normálnych open cartridge vieš nastaviť tam aj všade, vieš. A samozrejme, keď máš close cartridge, tak to sa nebavím. Chlapči, toto má, počkaj, 82, toto má najširšie rajdy. Keď dám, ale dobre, má tu tieto závažia, Hej. ale takto to má, Než ja tam nemám žiadne závazia, čo? 80 to má, akože 78 to má bez závaží
Hondu som vymenil rády, tam má 80 a tvoja má 82. Než to je vtipné, že vlastne ľudia sa stiažujú na vibráciu, a tu nemám ani závažie, ani nič tu necítim, takže... Ale oni z výroby nedávajú, proste sa neoplatí na tú motorku dávať tu nejaké závažie rešiť. Na Honde boli závažie ináč z výroby, to je taká dosť veľká halus. Tak ale Honda je turistická motorka. Však áno, ja to stále hovorím, že to nechápem, to som to dorazil tému, že na čo z toho robia niektorí, že 350 kg také hovadinky, však to sa nedá dávať peniaze, lebo to kúpite okolo 5 litrov používané, alebo ja neviem, 5700 nové a keď dáte do toho 2,5 tisíc, ja som do toho dal 1200 cca úplne po najlepších cenách, po všetkom možnom top, čo som si vybavil, čo som to sám robil a to som len na základnom úplne podvozku, ktorý je fakt základný a nemám ešte nejaký kit a lepší polzok, takže keby som to chcel ešte robiť s kitom, so všetkým, tak som na 4000 úpravách. A to už nedáva zmysel, že to som na cene pomaly 610 alebo tak ale máš spoľahlivú motorku. Wow, takto, ono to není spoľahlivé, lebo vy zmeníte vrch motora a spodok vám ostane. A spodok není dimenzovaný na 40 koní, proste to je robené na ten vrch, aby sa mu to prispôsobilo, takže vy tam dáte hore veľa výkonu a spodok onica alebo kľúka bude trpeť proste, takže je to hlúposť. A aj prevody, všetko bude trpeť, to na to nie je dimenzované. Je bežná, aj na týchto motoroch majú bežní ľudia 50-100 000 km predtým, než menia nejaké ložiska alebo pies alebo niečo, takže to není podľa mňa, neviem, kto z nás toľko točí, a keď pozerám Bazoš, tak nevidím motorky takéhoto charakteru, že mali, OK, tú Hondu vidím, že má 80 000, boli tam takí magori majstri. Ale bežne, akože bežný smrteľník, čo si kúpi novú motorku takúto, tak pochybujem, že... Hej. No, ale to sme sa bavili, že keď ideš prejsť celý svet, tak jasné, že to zoberieš tú Hondu, hej, však to nejdeme teraz. Však ten typek niekto nám posielal na Novom Zélande, čo bol taký chalán, taký Čech, tak ako super ináč video som pozeral, odporúčam, a on mal tú Hondu a to je presne motorku, ktorú by som mal. On mal tú kapotážovanú, lebo chcel mať viac benzínu a išiel sám cez také veci, že tam by som nechcel mať 610. To je jedno proste, aký tam je výkon, ale... Hej, no však presne, ja to hovorím, že to je tak... Už som spomínal veľa videách, že to je tak antidebilná motorka, že hoci čo tam upravujete, tak ja verím tomu, že Afričan na kolene, nejakej Ugande alebo niekde to opraví tú motorku. Hoci čo primitívne je tam všetko správne. Asi doklepneme, teoreticky doklepneme v tomto videu tému 610 Honda, ešte možno budú nejaké videá z jazdenia, teda určite ne, že možno, lebo chceme ísť do Grécka na TED. Mne to pripomína, to pripomína Daewoo, ktoré mám, kde je karburátor, je mechanika, mne to pripomína čisto Hondu, len Honda má strekovač. A ináč mi to pripomína, keď som otváral tú poiskovú skriňu, všetko, keď som toto pozeral, tak to je čistá mechanika z 90. rokov tá Honda, alebo z 80. len proste je tam tá jednotka strekovača. To je najmodernejšie, alebo aj tlmiče, technológia odlievania, kvalita materiálu, lebo niekedy neboli tak dobré materiály špičkové, jak na tej 610 sú moderné technológie, takisto jak na bicykloch niektorých sú moderné technológie, ale tu proste sú materiály, ktoré boli niekedy v 80. možno, že nemali dobré materiály a takéto materiály boli tak drahé, že sa to nedalo vyrobiť sériovo. Určite. Tak Honda proste, ona sa zasekla v dobe. To je back to the future. Ale oni sa nasúva v tom zasekli, lebo je to proste lacné a dobre, no. Hej, no. A teraz vedia konkurovať aj v tejto dobe, lebo proste všetko išlo hore a že k tomu sa ešte sa vyjadrime k DRZ teraz v tomto videu, keď už sa bavíme, ale ešte som chcel povedať jednu vec, že strašne sa mi ľúbi, že tuto proste tie rajdy sú priamo v tomto triple clampe takto, že ty keď padneš, tak čo sa mi na tenerke stáva, na týchto turistických motorkách, aj na Afrike Twin sa to stáva, že tuto z nejakého dôvodu geometrického máš toto strašne nízko a toto je úplne ďaleko, tie rajdy sú tu. A keď padneš na tenere, tak sa ti vždy proste toto ohne, lebo tie rajdy majú strašne veľkú páku na toto. Ja keď toto vidím, neviem, je z toho proste zle. Ja nechcem vidieť veľké, dlhé tieto veci. Ja neviem prečo, ale ako aj na tenere to mám, ale vadí mi proste, keď to je dlhé. Máš veľkú páku na to. Aj na tenerke sa to dá vymeniť za menšiu, len potom zase musíš mať riser a neviem čo, je to geometricky. Toto máš proste jak na endure, hej, jak na offroadovej motorke, vieš, že tu máš toto sa ti proste neohne len tak. A môžeš tam vymeniť ten šrob. A na Honde je to takisto, že tuto síce je to navarené, čo je trošku nevýhoda, ale... Tam to ohneš celé aj s tým. Ale ono je to tak robené, že tam tie Origo rajdy, keby si tam mal, on to stále na Origo veci, že tie rajdy sú železné a ich zohneš proste. Okay. A tieto uchyty horné sú tiež železné a tiež ich zohneš podľa mňa. A vyšľahneš, proste zohneš to železo. Hej. A myslím si, že toto nezohneš, že dostane to, buď rajdu zohneš, alebo toto, že to je tak spravené, že to vydrží. Není to až taká paka, akože, myslím si, že to vytrhneš, alebo ja neviem, čo sa s tým stane, ale ten klemp podľa mňa prežije. Vyzerá, že je kovaný ten klemp, takže myslím si, že prežije. No to je taký bežný bod na tenerke, že to sa furt ohýba, musíš to ohýbať naspäť, no. Ale tieto späťaky to zabili, kľúci, sondy. Ktoré? Tieto, ne, ufonské späťaky. No a ešte si to nezlomil, keď si padol? Či ty si nepadol vlastne? Našťastie som si zaklúpil. To fakt vyzerá tak, jak one. Toto sa mi ľúbi, že tieto nové KTM majú fakt akože, toto je veľmi pekné. Aj tie nové, čo sú 25-ky, majú toto isté vzadu. Dobre, ale ešte poďme ešte DRZ, lebo už vyšla cena. V Amerike a tuším aj v Nemecku už bola cena a neexistuje človek, ktorý by povedal, že je tá motorka dobre nacenená. Pozeral som americké fóra ľudí, čo sú bohatší oveľa a povedali, že to je totálny nonsens, čo tam vymysleli tú cenu. A že vraj
som počul, že ešte Suzuki chcel mať väčšiu cenu a že dealeri povedali, že to nebudú predávať, že to nekúpia. Že dealeri zastavili Suzuki, aby nezväčšila ešte cenu. Takže neviem, čo si oni mysleli, lebo aj napríklad Suzuki Jimny stojí 25 000 a keď som to pozeral technologicky, tak takú železa proste do bez tohto nejdeme do tejto témy, lebo tu sú takí fanatici do toho auta. Áno, ale super auto, ale že... to také hodnoty tomu dávajú. Nepoďme do Suzuki Jimny, to nie je dobrý nápad, ale zo srandy. Tá Honda bude stať v Amerike, že DRZ. s dovozom, z DRZ, už víš, Hondu hovorím, s dovozom so všetkým napríklad do krajiny, že $10,000. No 9,000 má stať za base a má nejakých 9,500, s tým, že v Nemecku má byť 9,600, že vraj, hej, s daňou a 9,600 za motorku, ktorá je o trošku silnejšia ako táto a stále je to Suzuki proste, že... No. Stále to má, keď sme tam boli, tak vlastne DRZ má menší dojazd ako Honda, podľa spekov na internete. Má väčšiu nádrž, ale má viac žere, ale takže má menší dojazd mileage ako Honda, plus jediné, čo je výhoda, je, že má nastaviteľné tlmiče, ale myslím si, že sa budú prepadávať takisto tak na Honde, aby samozrejme na to všetci dočiahli, lebo DRZ má 920 sedlo a má rovnako široké sedlo. 920? Že nedočiahne na Hondu, lebo toto má široké sedlo pomerne tá Honda, ale ľudia na to kvôli tomu nedočiahne, lebo si to kúpujú takí ľudia, že turistickí alebo menší. Takže to má 920, o 4 cm viac, plus to má široké sedlo ako Honda. Má to navrené stupačky na rame, čo nie je akože taká vada, ale OK, už by som to na takej drahej motorke chcel normálne. Potom má katalizátor pri válci vpredu, proste hnusný, ten výfuk ide odtiaľto z tejto strany, je sem, tu má kat a až takto ide dozadu. Takže proste, hej, to je brutál, akože nonsense pruser. No a do toho má 150 kg, Honda má 142 a má 28 kW, Honda má 20, akože menej, ale fyzicky v teréne si myslím, že tá DRZ, akože určite to bude pokrok voči Honde, nehovorím, ale nie je taký, že by ste mali zaplatiť za Hondu 5,5 a za DRZ to 9,5. Akože za tie 4 000 rozdiel to není šanca, čo tam je. Akože vieš, že na Honde si pomerne vieš spraviť taký ľahký upgrade, ja som spravil na tlmiče a v podstate máš, hej, že slabšiu, akože stále tie tlmiče dobre nebudú nastaviteľné, nebudú mať neviem aké zdvihy, ale to ešte sa uvidí samozrejme, ale vo výsledku finálnom a ja akože pomerne akože jazdím dlho, že vo výsledku si myslím, že videli ste ten rozdiel na prechádzajúcom videu, že tu bol 5 sekúnd cca rozdiel medzi tými motorkami, že čo získate na tej DRZ. A nezískate, hovoríte si, že pôjdete rýchlo na ceste? No ne, taký prdlajs pôjdete rýchlo na ceste. Máte tam 5 rýchlostí na tej DRZ, zadretých 5, toto je najväčší úraz, úplne som si hovoril, že dobre, že aspoň na ceste to bude lepšie, má veľký kruťak. Ale nebude to lepšie ani v teréne, ani na ceste, lebo máte dlhú jednotku, dlhú dvojku, pozrite si Gear Commander, jedine, že by zázračne... Stránka gearcommander.com, kde si vieš vyrátavať podľa toho, aké máš kolečka ozubené, to je náš najlepšia stránka na vyrátavanie reálnej rýchlosti a prevodov. No takže jedine, že by si čo, neviem, čo som dosekal teraz. Nevadí, ja ťa musím prerušiť. No a takže máš prvé spodné rýchlosti, som hovoril, a krátku peťku, takže pomaly tá peťka je tak trošičku o 5% dlhšia alebo ako na Honde. Takže vlastne si na tom istom, jedine sa dostaneš rýchlejšie na tú rýchlosť. Takže teoreticky ten motor je väčší, takže o niečo bude mať lepší top speed, ale kto bude chodiť červený čísla na tom motore? Akože nikto. No, takže sorry, ale... v zásade zaplatíš oveľa väčšie prachy ako za Hondu, ale v zásade v teréne nebudeš o moc rýchlejší, o pár percent. Nebudeš rýchlejší, jak? Nebudeš, alebo budeš, ale máš väčšiu zase váhu a na ceste nemáš dlhšie rýchlosti. Keby si mal aspoň tú 6 zastratu, tak by si mohol povedať, že na ceste to je lepšia motorka. A mal by si lepšie gear ratio od jednotky po 6, ale teraz máš proste 1,5, takže tie rýchlosti nevieš ich dobre rozrátať, takže budeš mať aj horšie zrýchlenie, takže tam strácaš efektivitu aj na DRZ. No ja mám strašný pocit, je to zle. Ja mám pocit, že oni akéby zaspali dobu a potom zistili, že že však tu vieme zarobiť, že tento trh je populárny, že 610 Honda a tieto, tak proste narýchlo pred vydaním Euro 5 Plus tam šláhli nejaký strek a dali tam cenovku 9,5 a vydali, že proste nehali tam bezstupnú prevodovku, že vôbec zabudli na to. Povedali si, že to niekto kúpi a že budeme aspoň nejaký profit na to. Ale akože ľudia na forách písali, že však ale to je urobené v Japonsku, že to nie je ako Honda na Tajvane alebo niekde, že to musí akože mať väčšiu cenu. Dobre, ale akože sorry, ale ja mám dotovať Japoncov za to, že majú zlú ekonomiku. Vieš, že to je ich problém, že neviem proste kúpať japonskú motorku drahú na silu. Takže to dáva potom fakt zmysel si už kúpiť za mňa napríklad Enduro od Betty, alebo KTM 500, akože v tej kategórii. A zoberte si, že KTM 500 má turistický motor, ja to každému hovorím, kto sa ma to pýta,
turistický veľký zdvih Nie motor. úplne. Áno, ale dobre, není to úplne tak, je ale... to menej turistický motor, jak tento. Áno, OK, ale keď to porovnám s DRZ, tak je to dosť turistický, akože môžu si podať ruky tie motory, plus má to väčší objem, má to 510 až. Je to síce ostré, ale stále sa bavíme o tom, že keď nevyužívate ten vrchný výkon, že raz za čas, a meníte olej, jak máte, tak ten motor sú na forách ľudia, ktorým to vydržalo 20, 30, a dokonca jedno má 60 000, keď začal robiť hlavu na tom, takže čoho sa bojíte? 400 motohodín. A reálne budete mať 120 kg na KTM budete mať 118, lebo nemá prepakovanie, ale na Husqvarne a na Gase budete mať maximálne 120 kg natankovanú motorku a na DRZ budete mať 151. A už na tej KTM-ke zasratej dostanete z výroby namapovanú motorku a ladený výfuk, hej? Lebo oni to samozrejme dávajú 10 kg do papieru alebo 8, ale reálne vám to nebudete mať jeden záruku a zase nemusíte chodiť na servis a ušetríte peniaze, keď nebudete chodiť na autorizovaný servis, dajme tomu. Ale budete mať otvorenú mapu, takže nemusíte nič mapovať, nemusíte riešiť výfuk, to máte hneď 1200 € doma. Hneď, v momente, tak bam, a máte oveľa vyšší výkon, menšiu váhu a kúpite za tie isté peniaze pomaly. No ja ti to poviem tak, že ty si kúpil tú Hondu za 4700 alebo 4600? Dobre, Tišo, urobíme nejakú pesničku. Za 4600 som ju kúpil, takže za 1200 som do nej dal, takže som na 5,8. Za dve tieto motorky máš jednu DRZ tú novú. A to sa dá stále, vy si hovoríte, že ja som tu znal lacno, ale po mne, čo som išiel na Bazoš, tak bola s 2000 km Honda, s ladeným tlmičom, s chráničmi, neviem, či aj rajdy nemal, alebo čo tam mal, proste minimálne 600 € mal nasúkaných a bola za 4700. No. A bola akože o rok staršia, mala 2000 km, ale dobre, tak čo, keď je Honda o rok staršia, čo sa tomu stane, však to je motorka nesmrteľná a čo, keď má 2000 km, ten motor vydrží 80 000, takže stále sa bavíme o tom, že keby tú ponuku vidím, tak radšej zoberiem to a nemusím robiť tú Hondu. A akože dobre, teraz to bolo dobre na obsah, ale Dobre na obsah, prosím ťa. Na obsah je najlepšie toto, len sa tomu nevenujeme. No. Hej, no, takže je to tá DRZ, kto si to chce kúpiť, nech si to vyhodí z hlavy a keď sa nechcete vyhodiť z hlavy, kľudne si to kúpte, ale neviete narábať, alebo ne, že neviete narábať, nerozmýšľate, alebo jak by som to povedal slušne, neviete hospodáriť dobre so svojimi zarobenými peniazmi. Ale to Slováci vedia, takže to by som sa nebal aj Češi. Super, takže za mňa, ja preto tak riešim, lebo ja keď som počul, že vyjde nová DRZ, tak úplne som kokos vyskal, že konečne týko si budem mať čo kúpiť, úplne, alebo ja mám rád jednovalce a spolahlivé. A keď som videl tie specs a potom keď som videl tú cenu, ja som ináč rátal 7,5 a to som už rozmýšľal, že na Aikme. Asi to je moc drahé, že aj vtedy, keď ja som bol v tom, keď som kúpil Hondu, že to bude stať 7,5, aj tak cestou som kúpil tú Hondu a určite s ňou vydržím rok, alebo možno aj viac ako rok. A teraz tá DRZ nie je, že 7,5, ale 9,5 rovno vám navarili. Počúvaj, stará DRZ v Amerike stala 7,5, takže nemohla stať nová menej. No, ja som si myslel, že to zadotujú, aby prerazili trh, ale ne. Čo si myslíš, že to je KTM, že dotuje motorky? Áno. Takže aj keď u KTM sa vám niečo možno niekedy pri nejakom kuse prihodí, aj tak zoberte si, že Gasa v nejakej zľavnenej sume viete kúpiť za okolo 10 sa dá kúpiť z iných zľavách. Hej? Počkajte si na zimu a kúpite si 500 Gasa. A máte tam normálne tam budete mať komponenty. Ináč, tá 500 to je dosť taká skrytá motorka, určite nám dá veľa ľudí za pravdu, čo trošku dlhšie jazdí, že buď 610, alebo 610 je dobrá, keď chceš trošku viac chodiť po ceste, čo ja osobne chodím viac po ceste, jak v teréne, mňa to viac baví. Ale 500 je taká skrytá turistická motorka, keď chodíš viac v teréne. No. Že s tým by som sa ešte odvážil ísť sám, jak s Hondou, že by som s tým išiel sám proste do Bosny. A do toho pri 500 dostanete top tlmiče. Máte tam teraz closed cartridge po novom, máte podobnú nádrž, teda väčšiu nádrž, ale máte podobný dojazd, lebo máte troška vyššiu spotrebu, máte väčší výkon, ale tlmiče máte normálne. Na DRZ určite budú dobré tlmiče, ale určite ani zďaleka sa nebudú chytať dobre na KTM. Na trojku. Na KTM sa nebudú zďaleka chytať, určite budú prepadnuté a nebudú tak dobré a ešte nemáte ani taký zdvih KTM a 310 tuším predu, alebo 300 predu a 310 zadu. No, takže to je 300 cca, no. Neporovnateľné. Dobre, a čo to chce motor? Radšej by si kúpil toto, alebo radšej DRZ tu? Ako ja viem, že to je totálne hlúpa otázka, akože je to hlúpa otázka, ale keď rozmýšľam klasický Čechoslovák, tak ekonomicky, tak určite by som kúpil toto, lebo toto má aspoň hodnotu, podľa mňa za tých 6400 to dáva hodnotu človeku, ale je to dobrá motorka na svoj účel. Ja som veľakrát hovoril, že ja stále hovorím, aj keď to hejtím, ale je to dobrá motorka za pomer peňazí. Je to brutal deal oproti tenerečke zadretej, ktorá je ťažká. A nehejtím tú teneru furt. Ja ju hejtím a bude náš na predaj, tenerka. Dobre. Hejtím tú tenerku, lebo je ťažká proste a už aj pre lepších jazdcov a nech mi každý hovorí, alebo vyskočí, že ja neviem mal jazdiť, alebo som slabý, alebo nemám kondičku, ale proste je to tak, že
táto motorka je oveľa ľahšia na jazdenie. To je jedno, aký mám skill, aký mám sílu, aké čo mám, ale vždy, keď sadne top jazdec na toto a top jazdec na Teneru, až na pol Taresa, tak alebo priemerný jazdec, tak proste priemerný, keď sa priemerný. top jazdec sadne aj na Afriku Twin alebo na Gezu. Priemerný jazdec sadne na toto a priemerný jazdec sadne na Teneru, tak na tomto pôjde oveľa lepšie a dlhšie vydrží. Takže Tak u nás to bolo vidno, keď sme boli v októbri, čo dávame tie videá, ešte nejaké budú na tete v Bosne, tak ja som horší jazdec jak ty a mal som horšie gumy a stíhal som ti na rovinkách všade, ty si mal porobenú Teneru s lepšími gumami, ja som ti stíhal. Takže to som sa aj sám sebe divil, že ti stíham, že proste hej no. Čo tu robíš? Nemali sme tento rok sneh, tak to troška snežím. Umývam tú motorku, keďže sme chceli predať, ale nejdeme predať, ale nech je troška nalačená do Kámo, servisu. to si teda celkom slušne. Nemáme handru, musím ísť pre handru. No a čo si? Dobre, ale pointa tohto je taká, že na kanáli Lamošstav, kde máme teda naše stavebné veci, tak robíme všelijaké súťaže, skoro na každom videu a už stačí. Tak sme sa rozhodli, že tu vám chceme dať nejakú súťaž. Vyhráte sadu prostriedkov na čistenie motorky. To znamená, že na čistenie reťaze, čistenie brzd, čistenie kapotáže a tak ďalej. Nechajte sa prekvapiť, minimálne 5-6 sprejov vám pošleme, keď vyhráte tú súťaž. No a aké sú pravidlá súťaže sú také, že robili sme posledné video na kanál Lamošstav, kde sme vlastne vrtali, teda ukazovali sme, jak kotviť veci do steny, do dutej tehly možníkami. A keď toto video, keď nám dáte... Haló, počkaj. Snažím sa vysvetliť súťaž. Keď nám dáte odber na Lamošstav a zároveň si pozriete to video, kde v tom videu niekde v nejakom bode hovoríme pravidlá tej súťaže, lebo aj v tom danom videu je tiež súťaž, v ktorom tiež môžete vyhrať Všade sú súťaže. veci, moždinky plus nejaký vrták, tak keď pochopíte pravidlá tej súťaže v tom videu a zúčastníte sa a vyhráte ju, tak zároveň vyhráte aj túto súťaž. Keďže pozráte Lamoš Rides a z Lamoš Rides pozriete Lamošstav, tak potom budete môcť vyhrať 2 súťaže v jednom. Takže toto som chcel povedať. Sa nám naskytne vyskúšať kove 450. Konečne po roku teoretizovania o tom kove. Takže kedy to Možno predáš? budúci týždeň by sme to mohli... Kedy to predáš? Nepredám to, ale chceme vyskúšať to kove. Dúfam, že budúci týždeň sa podarí. Musíme ho odvážiť, No to by sa zišlo, nechcete kde, ale... Kedy toto predáš potom? Ináč to by bolo fajn, keby to kove vieme si požičať a dobehnúť sa s ním a urobiť s ním takéto podobné vecičky, ako sme dneska robili. Ďalšie video Váhu, na 2 hodiny? wheelbase a výšku od zeme a tak Robíme ďalej. shortku, takže sledujte shortky. Hen. Čo si zdvihol? Dobre, bez toho výfuku sa ti to dobre zdvíha. Furt. Čakaj. Toto nie je ani za čo chytiť, to je čistý vrak. Čak, ale tam chýbajú Jak to mám? pasažiera. Jau! To sú ostré hrany, Dobre, toto nechytaj nemôžu to, vyrobiť. pokazíš mi nádrž. Nie grip, toto si chlap. Pozor, nádrž ty. Počkaj. Ináč, keď chcete pozerať viac Martina alebo mňa, takéto vtipné hlúposti, tak kúkajte Lamošstav, lebo tam tiež robíme všelijaké takéto veci. Teda nie s motorkami, ale so stavebnými vecami. Jak to Lukáš tedy dal? A Lukáš je bujak, on tu je silný. Počkaj, nie, že si on je zastné chrbať a bude potom boleť 2 týždne. Neviem, to Honda to vyhráva jednoznačne. No, však áno. Dobre, tak sa vidíme na budúce. Čaute.